Proste, najlepšie by bolo povedať si, nebudem sračka. Nekupuj to. Ne, sa nechcem kúpiť. A čo by som to kupoval? Najlepšie, čo by som mal spraviť, že nebudem sračka, nechám v tom titulať samého a idem si ja pre svoj darček. To by bolo najrozumnejšie z tvojej perspektívy spraviť. To sa leží, z akého hova to zoberieš. Ja môžem dopadnúť aj najlepšie, aj najhoršie, to je tá vec. A ľad je veľmi tenký medzi týmito dvoma faktami. Kráľ, či by sa tiež tak mohlo tak stať, povedz mi. Ne, veľakrát som si toto hovoril a stalo sa. Pozri sa, keď dojdem za tebou, to prediskutujeme a pochopíš, že najlepšia cesta je istý to. Získaš darček, zasmejeme sa. Treba si ale ujasniť v mojom prípade výhody a nevýhody moja. A schopnosť manipulácie. Možno a moja výhoda je za kompom. Možno ťa hodím do rybníka, zaplávaš si. Možno ti vyrazím zuby, umreš. Možno vyrazím zuby, umrem. Je také zlé. Nie sú to srandovné vyhliadky? Pozri, čo sa nám zabezpečí. Sú. Ale čo to vníma tak negatívne. Ty vnímaš negatíva s malými šancami. Alebo to vnímam realisticky. Práve že nie, ty sa pozeráš na malé šance, nevidíš tie veľké. Je strašne malá šanca, že ťa budem chcieť nadrtiť. Poviem easy, no. Ja som dobrý, pacifistický človek. To som to niekde počul. Toto nie je DBD. Nebaví ma stále meniť si názov hry. Tento Dead by Daylight... Streamuješ? Streamujem, no. Tento Dead by Daylight tam bude, až kým nepoviem inak. Už ma to netrápi, čo tam je, môže tam byť aj mozaika pre seniorov. Napísané to úplne. Myslím, že si mali zahrať. Mozaiku pre seniorov. No. Ale ešte aj to vyhrajú, že si vyjebané rezerty. Je piče. Som ti nehovoril, že som hral proti Čechom a dal som 3 góle. Kubi iba jeden. Jo. Nehovoril som ti, že? A ešte mu iba 2 rezorty, to nie je také zle. To znamená, ja naozaj budem musieť dojsť za tebou špeciálne, ako za kráľom. Doslova dopísom za tebou budem musieť dojsť špeciálne, ako za kráľom. Aby som ťa presvedčil, že si máš ísť pre darček, hej? Ale ty dobre vieš, že žiadny darček ja nedostajem. No. To sú fakty, neúprostné. Aký darček by som už len mohol dostať? Keď som ho nedostal doteraz. Ako mi povedal Vorvi, žele a basta fiddly motika. A tu ide o ten šmak. Že ako sa zatvári, keď jej povieš, kde mám ten darček, kde mám to žele. Veď stále unikajú tie veci. Tebe to uniká, že ja to nepoviem. Ty dobre vieš, že to som nejschopný. Dead by Daylight? Neviem, asi nie. Tak ja to poviem za teba. Dobre. Kde má kráľ ten darček, kde máš to želé, ktoré si mu slúbila? Ktoré si tak veľavravne ospevovala, že mu dáš. Veľavravne. A ty vieš, že
ja nemám problém s takýmito vecami. Nehraj formu. Si predstav, že došli a ty to je taký tichý pepermit. Mi nešlo rádi slovo. A to sa môže stať. Ale cvakajú dosť dobre, musím povedať. Ten rezordy padol. Ne, prečo ho predal, to bola jedna z malé šance, ako môžu vyhrať. Neviem, prečo im padol. Neviem, prečo ho predal. Môže nazbierať odvahu a povie, že chce svoj darček. Nikde nevieš. Že koniec koncov je to len darček. Nechcel som im mesto. No, však to bolo veľmi dobré. S tým súhlasím. Ty kokos, a SEO ešte bude. Ja som si myslel, že SEO nebude práce, ale SEO bude práce. Holy shit. Bo SEO bude práce, ale ma len šponuje, že by si mu nasral. Teraz neviem. Vyber si. Jedno z toho to bude, alebo niečo medzi tým. Možno si lesne zašpasovať na tvojom mene. Tak si zašpasuj. Dajem rým. Že tam neustal. A ten Bellingham Hamburg, čo som odkúpil, to bol... To bol dobrý pick-up. No, uvidíme. Ale ty kokos ešte aj teba presviečať. Och, už teraz som unavený. Alebo... Nevylepšuj to, na čo? Nech tam skočia, nech cvakujú masnejšie. Ty si ku klasikom. Always let you down. Ako sa ty vlastne teraz voláš? Ja? Na Twitchi. Však ma followuješ, ne? Jako? Však ma followuješ. Nie, nejsem na mobile. Zjedol som Warby. Nechcem. Asi sa mohol som to kúpiť, niekto nevlastní? Á, tak to bola škoda. Som si myslel, že to niekto vlastní, že to bude odkup. Som pohnojil. Tedy sa odpojil? Si myslel, že to už je zábalená paketa? Dal by sa si zmrzlinu. Oh boy. To bola jedna z kľúčových vecí. A o čom to je? To Berlin. Berlin bola kľúčová vec. On to rozdruzgal. A no, to je dobré. These days... These days. No,
Počkaj, on to má ako pod palcom, ten spodok. Majú, no. Majú. Piče. Máš kartu, ne? Nemáš. Si zacokáš, je tam to. Toto bolo dobre. Škoda, že tie peniaze idú tebe. Nevadí, chci si v podstate zaplatili výkup, to nie je zlé. To nechcem. Nestávam tam nič asi, to je zbytečné. Nedávaj tam nič. To je dobré. Ich potopí. Finito! To je fajn, už si môžem drobné. Ešte mám drobné, ktoré môžem zainvestovať. Ideme Berlín. A to Berlín, no. No. Okay. Čím od výhru? Teraz som turnaj, je král. Je. Čo je stiahnu, ty podarný tukan? Cvičíš už stiahnu, ty tučko? To je hláška. Ne, ty kodo. To je nejako hláška, to je nejako možno tvoja. Už sa to všetko zlieva. Som našiel, víš, dovesť výbornú, našiel som strašne divný text, ktorý mám nazvaný, že divný král. A neviem, ktorý z vás to povedal. Či to bol stehno, alebo ty, počkaj, nájdem ten text. Ten text ma strašne nasral, ty kokos, úplne. Keď som ho prečítal. Čo ja tým nespoviem? Strašne ma nasral ten text. To je masívne. Potrebujem ho nájsť. Počkaj, teraz ho chcem nájsť. Kde môže byť? Toto ono by to malo byť nazvané, že král, divný text. A neviem, ktorý z vás idiotov, ktorý je ten idiot, ktorý také sračky napísal. Ja ti poviem hneď. Jeden z vás je veľký prípek, ten, ktorý to napísal, neviem, ktorý. Ako fakt teraz neviem, ktorý. Ale mám pocit, že to bol skôr stehno. Neviem, že si takú hladinu nejaký napísal. Možno, hej. No daj. Ja si to rozlúsknem. Neviem ho nájsť, ty kokos, počka. Si dávaj na sračka. A neviem ho nájsť, neviem, kde to bolo. Sračka! Hľadám ho.
Král divný text, tu som našiel. No. Nepoznáš ma osobne, viem, že som lepší ako ty. Ty teraz opisuješ sám seba, myslíš, že ty si najlepší, dôležité je, že som lepší ako ty. Lepší človek a to mi stačí. Ja mám vlastný rozum, stále mi hovorí, že si skúsenejší a čokoľvek. Tehno. Že to bol tehno. Vždy všetkým, čo povieš, som horší ako ty, to je celé. Tebe nie je pomoci. Mne nepomáha, ja viem sám, že som dobrý človek a to mi stačí. Prečo by som mal robiť rozhodnutia etc. podľa teba, to má aký zmysel? Proste si asshole. Buď sa v sebou nie tým, koho chcú ostatní. Ne, to je stehno. Ja sa tam tiež cítil stehno. To ma celkom urazilo, že si nevedel do toho. Ale prikladal som sa vždy k stehnovi. Nie som sa prikladal, že toto musí byť stehno. Jediné, čo ma zviatlo, je to nazývané ako král divný text, no. Ale to bola sa doma kráva stehna. Ale teraz keď som čítal tak nahlas, tak už som dať cítil stehna. Už teraz aj. Bolo to stehno, no. Holy shit, kam na to chodí ten človek. Nie, stehno, bieda, biedu trieme. Nie sme vôbec nejako zrehabilitovaní, je to strašná bieda, je to des, lepšie to nebude. Budeš žiať DBD nebo tohle? Dobrá otázka. Dáš si jednu partičku Monopoly a potom si dá DBD a král si dá CS-ko. A čo ešte? Nič, to je celé. Decel? Ty kokos, jak môže to napísať? Jak stehnu, jak to môžeš napísať takéto veci? Goddammit, stehno. A tak vždy sme vedeli, že stehno bol z jednoduchšieho súdku, nie? Si? Vlastne iba ja, no. Ty sa nesmete, za teba bude musieť, no ty si normálne ako doslova král. Za teba bude musieť osobne dojsť a osobne ťa presvedčiť, aby si išiel vyzdvihnúť svoj darček. A čo si čakal? Už rozumiem, prečo ma včera napadlo to, že za teho budem musieť ísť špeciálne ešte predtým. Už sa mi to dáva zmysel. Musím ísť špeciálne za tebou predtým, lebo ty to nechceš spraviť. A ja ťa mám osobne presvedčiť, že s tom nie je problém. Nič sa nedie. Ktorý rozumný človek by to chcel spraviť. Však ale ja tom nič sa nejde. Dojdeme, zalejíme sa, hodíme reč stúkami, možno sa poobieme s nejakými idiotmi. Prejdeme sa po krásnom krásne, spoznáme novú ja históriu. Tak ja sa pobijem, ty si zásmeš, ak sa ty to obije. Ber to za rezervou. No dobre, ale keď tam budeš dotrhaný na zemi, v nových rifľoch, ktorých ti kúpim, tak sa tam nechám, ešte ti kopnem aj do huby. A potom tu máme tieto veci, no. Čo ti poviem? Ja teraz niekedy sa budem musieť za teba zastaviť. Asi naozaj dojdem na večer. No dobre bude. Babka na svojej palacinky. Hen ten Dávidieko, tam má nejakú ženu. Ja si pozrieť, koľko ste vlaky nové. Aj, je.
Vy som došiel s Ošejkom asi aj. Čiže s Ošejkom bol treba diskutovať, že keď dojde. A keď na ňo som, na Ošejka som násali najviac. Čo? Podaj mi to. Lebo Šejk nechce Bratislava. Bratislava, hlavná stanica, Nové mesto nad Váhom. Hm? Nové mesto nad Váhom. Ja som si to kúpil. Čo to tam robí? Jako? A prečo už som ti nedal, či som koľko? Ale. Počkaj, a nám dávam zase za ulic? No. A tak sa máš na ten mobil? Áno, našiel. Zajtra budeš mať? Áno. Chráň si, chráň toho Borbyho. A ty žvíja cez zvr, ty to či nevidel, bo mám modrý dolný. Aha, oni majú modrý. Dolý pokus to bol, ale kam. Musím ťa nechať. Ja už nemám peniaze, ja som to vyšľúkal z peniazy kvôli ničomu. Však máš 1 400 000, čo hovoríš. Chráň si, chráň toho Borbyho. Je to... Tak chráň ho rád toho Borbyho. Chráň si, chráň toho Borbyho. Mali si založiť nejakú novú skladbu, že daj nám, že daj mi ten darček. Tak o slanosti som ti zložil pesničku. Áno, počkaj, to bol nejaká slaná tyčinka, alebo čo to bolo? Slaná pochuťka. Slaná pochuťka. Aj keď viac slaná ako pochuťka. Daj mi to slanú pochuťku, tak to bolo, nie? Tak daj. Kde to bolo? Tak daj mi tú slanú... Počkaj, kde to bolo? Ja neviem, už si to nepovedal. Dám si rád slanú pochúťku. Tak daj mi tú slanú pochúťku. Neviem, nepamätám melódiu. Ešte tá slaná pochúťka. Tak dojdeš za Borby a tak jej povieš, daj mi tú slanú pochúťku. Ako jej poviem? Daj mi tú slanú pochúťku. A ty ako povieš? A ja poviem, čo si si navaril Borby, to si aj zjed. Daj mu tú slanú pochúťku. A čo dá mi? Ja neviem. Čo myslíš? Čo som vševen? Myslím, že hej. Podľa mňa to má šancu, Karol. Nemôžeš byť negatívny. Myslí pozitívne, myslí optimisticky. Prečo všetci myslí negatívne? Na mňa hovoríte, že myslím stále negatívne. Ale v poslednom čase mám ten dojem, že by všetci ostatní myslí negatívne. Ja som jediný pozitívny, ktorý vidí pozitíva v geniálnom výlete. Vy všetci vidíte negatíva. Karol vidí negatíva, Šejk vidí negatíva, všetci vidí negatíva. Ja jediný vidím pozitíva. Okay. Tak mi povedz, aké to pre mňa bude mať pozitívu. Zabavíš sa, spoznáš nové okolie. Uvidíš, ako sa bijem s tukami. A dáš si? Dáš si slanú pochuťku. Čo je na to také zlé? Čo je na tom také dobré? Slaná pochuťka. Tak je to tá slaná pochuťka. Ja nič nemám. Ja som jak taký žoldák. Som iba obyčajný pán. Stiehnu svičí? Ťažko. Podradný Gragas. Leňok je Amerika. Gragas. Stiehnu, keď učím tvoju lokalizáciu, ktorý je tvoj dom. Tak a ty sa zasmeješ. Gragi. Dobre, čo sa.
Greky. To je konečné. Jak si vtedy povedal, že jak si pre mňa, jak to vedel, že ak si pre mňa ty to príde, tak si pre teba dojdem k nám, ale také nie. To je čo myslím. Hej, ja uvidím, ak ti vypovie, že som súdok. Si všetci súdkové. No to by som sa kúkol. Čo si myslíš, že by som mu to povedal, alebo nie? Povedal. Ja neviem, ty hovoríš, že si taký čuč, že sa bojíš. Všetko povedať, tak ja neviem. Bojí, no. Ja taký nie som až, ako ja som taký, ale... Holy shit! Nie až taký. Súdok by ma roztrhal v zuboch. Ty ma zjedol. Zidol, by ma ten súd pekelný. Zidol, by ma ten súd pekelný. Neviem, to si až taký Bojko? Á, sme až taký Bojkovi a ty kokos. Ja nechcem byť taký Bojko. Nemôžem byť taký Bojkovi a král. Ja to odmietam. Ale čo je lepšie, byť Bojko alebo tyran? Ja odmietam, ale vy nemôžete byť taký Bojko. Ja odmietam, že boli takí Bojkovia. Prečo? To znamená, ty dojdeš, povieš, daj mi darček a ja poviem, čo si znaverila vorby, to si aj zlíš. Ale paradox je to, že zlížem si to ja. Zlížem, áno, zlížem si to ty. Ale proste, ja musím mať vieru v seba, že som drtič. Nie, ja potrebujem veriť v to, že som drtič. Že ty si iba idiot. Šuška. Ale ja potrebujem veriť v to, že som drtič. Kúp to. Takže ty si iba podranný šuškár. Nie. Ty si kšušej na plafóne. Ja by som mal byť ten kápo, ktorý sa nebojí nikoho a ničo. Ktorý dojde a vždy povie to, čo má na jazyku. Rozumieš? Holy shit, boy! Rozumieš? To zmazanie vorvy stále platí, aké zmazanie vorvy? Ty nejdeš s nami za vorvy, ty sa bojíš, ty si Bojko. Aj ty by si mohol ísť s nami za vorvy, keby si nechal dať do brucha pár bombičiek. 7-8 bomb ti dám a sme v suchu. Takže ty si tiež Bojko. Čo s Fendel, už si ju zmazal, či čo? Vymazal si vorby? To Las Vegas nás môže podkurážiť. Nie. Už je to lepšie, už to Vegas není až také. Už nie. Si zmazal vorby s Fernando? Či čo, ty myslíš sa blísknuť, že keď zmažeš vorby s Fernando, asi kápa, môžeš s nami za vorby? Môžeš, ale hovorím, 7-8 bombiček do brucha, nie je taký problém. A... Ty si povedal, že za každú vec, čo napíše na vorby, a vtedy ich napísal ale 15. OK, tak 15. Si to dobre pamätám. Nevieme, koľko je to presne, tak povedzme 12 bombičiek. 10-12 bombičiek. A nejaké bombičky minus. Za nejaké bombičky minus. Osaka bude asi nepríjemné, lebo je tam festival, či? Aha. Či? Á, kadiť. Kál tam máš tam sa skočiť na ďalšie kolo. Ja tiež, mne sa tiež zdá, že ich bolo okolo. Ty si strašný. Ja som hovoril. Čiškár. Som hovoril, že to bolo tady výplod, lebo kál tam máš tam sa skočiť. To čo nechceme. Kál môže zadarmo gamblať vo Vegas. Netreba sa šetriť stehno. Ale bombiček naviac. Ty potrebuješ tréning. Potrebuješ mazať. Zanedbávaš dlhodobo tréning a teraz plus 4 bombičky už to robíš vedu. Holy shit, stehno, vážne. Že plus 4 bombičky robíš to vedu. Kvôli 4 bombičkám. To je pravda.
Ale ber to stehno, pozri takto. Ber to pozitívne. Ja potrebujem, aby si vedel chodiť. To znamená, ja ti dám bombičky, ale také, aby si mohol ďalej existovať. Ale posledná bude petelica. Ale posledná bude masnejšia osúdka. Ale ber to tak, že ja ťa vždy pripravím, že stehno, priprav sa, stoj v kľude, teraz príde prvá. Stehno si pripravený na druhu, vieš, že pripravím ťa, to nebude to také nenápadné, hej. Nie je to také, keď sa nad tým zamyslíš, stehno, to stojí za to. Povedzme, že 8 bombičiek, povedzme, že 8 bombičiek a posledná bude masca za to, že si budeš môcť šplhnúť úlorvy. To je tvoja jedinečná šanca životná. To viackrát už nebudeš mať. Ja niekedy robím tú chybu, že sa snažím ich nastiehnúť logicky. To je obrovská chyba. Potom môže za neho tak dojsť a tak sa jej pochlapiť. Vorvi, som tu. Títo mi 8 bomb do brucha som kvôli tebe dostal, ale ani to ma nezastavilo, aby som došiel za tebou. Aby si mohol takú ružu dať alebo niečo. Stehno, skús sa naučiť ťažiť z každej situácie. Aj z bombičiek sa dá vyťažiť. To je pravda, stehno, vyťaž z toho. Aj keď neviem, či zrovna rúža porví o mami. Jedna rúža nie je taký zlá, nemôžem ti nič pokaziť. Je tak? Že by tak došiel, aby tak povedal, že na znak dôvery som zabil pre teba psa. A takého mŕtvého jazvečíka by doniesol preč prach, ale by ho tam tak hodil. Oh boy. Bože, to je doba. Tak to je tá doba jazvečíkov. Je to tá podraná doba jazvečíkov? Ako ne, ja tam si bol stehno vôbec, lebo ťa poznám, ale hovorím, keď si chceš blísnuť, stále máš tú šancu. Stehno, však ty blísni pre Boha. Jasne, to začal hovoriť krát, to ich začína stresovať, že ma tam pošle samého. To hovorí ten pravý, ha? Ty ma chceš poslať záľovi samého. Však chcem, aby si si aj ty blistol. Isto ich vám doprajem. Vyhrdličky. Ty obyčajné hrdličky. A ľudí môcť to... Ty máš len zase svoje divné obdobie srácie. Kto? Ty. Kto? Ale to ťa prejde, keď sa za teba zastavím. Ako je povedal stehno v kľude na kofole, pokecáme a dospejeme k spoločnému záveru. Výhodnému pre obidve strany. Čo hodil? Dvojku? Shit. Prečo nehodil tady? Mohol... Spoločným záujmom. Spoločným záujmom dojdeme. Chceš svoj darček? Chceš svoje žele? Chcem? Aby som to minimálne vyskúšal na tvojom mieste. Nemôžeš čo stratiť. Práve ty môžem. Čo by si stratil? Ja môžem stratiť jednu geniálnu vec. A to je čo? A to sú predstavy. To najkrajšie na živote môžem stratiť. Tak to je riziko chcieť lúskať žele. Čo je najkrajšie na živote? Predstavy. Nej tak? Je. Yeah. Tak? A nemôže sa báť. Takže ja dosť veľa riskujem, rozumieš ma. Ja si to musím trochu prehrábať v hlave. Tak on raz aj tak dojdeš na to, že žele je o ničom. Nemôžeš to oddeľovať stále. Čím skôr na to dojdeš, tým lepšie pre teba. Takže ani nie. Kto to hodil? Dobre. Toto nám vyhovuje. Tým sme zredukovali jedného gurmána. Možno, že je to fakt po chuťke a chutí to jak cukrová vata. No! Amazona. No! Ale že keby to tak chutilo, bolo to také dobré, tak by si mi to nedovolil. Vieš?
Vieš, ak by si blízko, keby si tak gurmánsky došiel, že ja povedal, to som ja, král, prišiel si pre darček. No oni sa vytrtili obidva, čo? Kone. To je konečná, gentlemani. Ještým štýlkom má už posledných 150 žiť drobáskou. Tak to bude tichý gadget za nula, no. Gentlemen. To bude tichý. Bude to ten gadget za nula. Bude to ten gadget za nula. Tak čo stiahnu? Ty tučko. Ako? Píče, dneska DVD samý kokor, ja si jenom jasové hovadiny zase. Sino, tak čo, chceš si blísnuť? Chceš ukázať, že nesi mekýš? Meký mi. Chceš si ukázať, že nesi meký, že sa nebojíš bombičiek? No ukáž sa stehna, teraz buď chlapina. Dojdeš na priateľskú kofolu stehna? Tak, tak, dojdeš na priateľskú kofolu. Ale so svojím súdom podradný. Kotuláš sa tam. Skotuláš. Alebo budeš kvasiť ako sardinka v náleve v tej svojej izbičke. Sardinka v náleve. A s klobásovým rukou na tej posteli oddychu. Taký loj mu teče po brade. No čo to s ťoch? Hodič mi. Dneska celkom osýpa, no. Aspoň niečo ako tak odsýpa, keď nič neodsýpa. A dneska sme v pluse už 6000, čo je fajn. Ale ty ubližuješ jedine sebe, ty mi ani nemáš ako ubližiť, či už fyzického, psychicky. A on ti nechce ubližiť, on ti chce pomôcť. To je ten rozhod. Ty si tak vždycky po sebe vybavíte. Problematika. Neviem. Keby som si ja tým ubližoval, keď ti poviem, že si je to gragas. Možno by všetky takéto ubližovania boli, ty koňo. Ty to? No. Tak predstavujem, že mu tak odkusne z osudu. Že ho tak vypiješ. Že došiel som na pivko. Tak vyfučí. Že by som byl ale jeho súd. Ty si tak rozlial, ty koňo, krásne. Že v malebnej dedinke krásno sa vylial súd s vodou. Dedina je zatopená a poslední preživci bojujú o život. Tam taký stehno vyliatý. Tak v prvom rade presená je to otázka, či je schopný prijať 8 bombičiek za zábavný deň. To je tak Disneyland stehno. Za všetko, no tak hovorím, všetko má svoje plusy a mínusy, no. Môže mať zábavný deň, môže sa zabaviť, ale stojí to 8 bombičiek. Možno, že ti nájdeme v krásne nejakú šluku, ktorú môže hento rozlúsknuť. Rozlúsknu ju ako 7 rokov v Tibete. Neviem, či medzi tými 500 obyvateľmi nájde aj moc veľa. Ale? Ale stehno by stačí aj málo. Nikdy nevieš, nikdy nevieš. Myslíš, že stehno by nebude stačiť?
keď mu nájdeme nejakú takú priemernú, čo nemá fúzi aspoň. Tak ja tiež nebudem mať fúzi. Tak ale už ani je to menej priateľnejšie. To je pravda, to je pravda. Vieš, nebude ma chlpať tie nohy. Žele, ale kvasi modo. Tak žele jedno, aké bude mať. Stehno nie je náročné na toto. To je pravda. Stehno je rád, že tam nejaké žele vôbec je. To by šlo, stehno, to by šlo. Čo by šlo? Stehno by šlo na randrovku. 8 bobiček myslím, že predýcha. Môže budeť pauzy 5 minút medzi bombičkami. Čo keď sa rozfňuká to? Pofňuká si 5 minút, dám mu pauzu a my si ja neviem potom. Ale musí brieť nejaké kliky, lebo ty si povedal, že sa s ním nezačneš baviť dotedy, dokým nezačne cvičiť. Nezabudol si na to? A systém ho nejako zase dotiahol. No ale ty si dal vtedy slovo. Však ja sa s ním nebudem baviť, dá si nejaké kliky teda, no, aby som sa s ním mohol baviť. Ty si povedal, že dokým nezačne mazať, tak dotedy stehno skončilo. A to je definitívne. To znamená, že mal by si dať nejaké kliky stehno. A to nemôžeš poprieť. Mal by si začať mazať. To nemôžeš poprieť, ty to. To znamená, začneš teraz mazať, budeš dať každý deň nejaké kliky. A potom 8 bombičiek. A môžeš dať voľvi svoju rúžu, alebo čokoľvek jej dáš. Že svoju rúžu, to znie divne. Lehov. Dobre, ako by to stehol zobral, že svoju rúžu. Potom si všetci dáme ento do nosa kopolu svojho súdku. Pobačujeme chvíľu. Načapujeme si stehol súdok. Že čo to pijete? Stehno vývar. Ale... Stehno štela. Podmienky sú jasné stehno. Nie je závratu. Nič. Ide si dole pre zmrzku. A idem rešpektovať komp. Prídem. No nie ste, kde sme skončili? Uniža si tam sám, teda s nejakým teodom. 8 bombičiek stehno, dá si pár klíkov a... Zabavíme sa. Nie je také zlé. Ono keď sa tak zoberieš...
Okrem toho stehna za tie bombičky si môže sám. Za tie bombičky si môže sám stehno. Ja som nechcel toľko bombičiek. Ty si silom moc toľko chcel. Ja som si chcel tak jednu bombičku. A ty si silom moc zabezpečil, aby ich bolo... Aby ich bolo 8. Ja tam zbotom od začiatku. Ha. No čo? Ja mám s botom, myslím, že vyhrám. Ale ja mám s botom. Máže stehno, tebe nie pomoci. Ty si najhorší z týchto trudov. Ktorý? So Šejkom, z teba, zo Šejka. Šejka som schopný presvedčiť, kráľa som schopný presvedčiť, ale teba si v môj výpek. Teba nepresvedčený stádo nadržaných bytov. Možno, že stádo nadržaných bytov, len... Respektíve nie bíkov, ale bíčiek. Myslíš, že presvedčíme stehno, aby si nechal dať 8 bombičiek? Nie. Myslíš, že presvedčíme kráľa, aby... Ty si išiel pre svoj darček? Kto sa pýtaš? Teba! A pýtaj sa svoje najlepšie kamarátky borby. To je otázka pre mňa. Stehno? Opýtam sa stehno. Si tu? Keď budeš tu stehno, tak povedz, lebo ja si prehrám. Kúpujem to. Mali sme si zvoliť zahrať Fortnite. Kto? No, ty a ja. Nenapíš.
Ja pôjdem. Fortnite si to aby zahral. Kde ste, no? A ste jenom nekde ten Fortnite? Ne, počkaj, on nemôže. Ste jenom v pomade, nech si dá nechať bombičky dať. Ste jenom nezačal mazať, asi mu nemôže. Tak poď, dať si tie bombičky. Tak poď, tak ty si bombičky. Daj si ich, daj si ich. Daj si tie bombičky. On si ich nemôže dať, to neplatí. Si zaujíš, že by sa s tým začal tak bombovať do toho brucha. Je to veľká dilematika. To je pravda, voľby by sa mala pridružiť, zlepšiť náladu. Nejaká je biedna nálada. A Karl, nemáš takú zlú náladu. Karl je v pohode, ten si v kľude povedal. Vlastne vy nemáte zlú náladu, vy ste v pohode, stehne v pohode, ten si práši svoj súd, ty si v pohode, ale nemám zlú náladu. Ja som si to uvedomil, ale nemám zlú náladu. Čiže ty tu voľby voláš pre seba? Ja ju volám pre seba, ale mi nezlepšil náladu, to je pravda. To je pravda. Good luck. No, stehnu. Aké je šanca, že presvedčím kráľa, aby si išiel zobrať svoj darček? Toto ma zaujíma. Ako kráľa, ja ťa presvedčím. Pri najhoršom ti dám nejaké slovo, že si aj nechytím a sme v pohode. Ako to nie je problém. Ja nemám problém dať také slovo, keby si jelom odcov, už k tomu sme sa dostali, ale... Zas nemusíme zacházať do úplných extrémov, hej. Potom by si mohol moc vyvádzať. To by si vedel, že máš imunitu. Ale dáš to slovo, tak prídem, inak nie. Takže vyber si. Vlastne sám si dal na výber, či chceš, aby som prišiel. Dobrý nápad. A nešpekuluj, ja tak budem sekať dobrotu. Čo by si mohol tak urobiť? Všetci ťa poznáme, Karol, neviem, čo sa bojíš. Tebe ani keby reálne to žele naozaj dala, keby si tam dala dole nohavičky a žele máš pred sebou, ty by si aj tak nezačal lízať. O čo sa tu bavíme? Čo by som? Aj tak by som nezačal lízať. Ja? No jasné, že nie. Pred tebou nie. Ja by som si odišiel do lesíka. Ďalej, 100 metrov. Bol si sa s tebou napíšal, začal. Stehnu, ty poznaš kráľa, čo? Stehnu, máš prečítať od toho kurvána, čo? Celý by tam vliezol, nohy by mu trčali iba. Hovorí o sebe? Neviem. Ale každopádne, to je to komik. Je to komik. A keď on by sa tam asi nezmestil? To je pravda, prvý veľký súd. Ten bravčový fantóm. Tak je to ten bravčový stehno.
No nič, budem ťa musieť na niečo iné namotivovať potom. Namotivujem ťa na niečo iné. Keď darček ťa nemotivuje, tak čo im myslíme? Uf, čo im myslíme? Pôjdeš sa mňou baliť krásňančanky, až dokým nejakú alebo dve neulovíme a nevyšupeme, tak tam dotedy budeme. To je ešte viac nepravdepodobné. Možno, že Vovi nám dá nejaké tipy a pôjdeme baliť krásňančanky. Dobre som. Poznáte mi ho. Dobre som to. Čo? A to je vlastne prakticky dosť veľká motivácia aj pre stehna. Čo? Rozmýšľam. A budem ich šúpať v lesíku. Však to je ešte nereálnejšie. Ja sa snažím prísť na niečo reálne, čo ťa motivuje, a ty mi nakoniec povieš, že ťa motivujú nereálne veci, lebo ťa rovno môže motivovať tvoj darček. Čo ty na to povieš? Aj prsty? Ani ty, aby sme nikoho nešúpali v lesíku. Ja by som sa bál, že dostanem kliešťo a ty neviem, čo sa bojíš. Ty sa bojíš žele, hej. Kliešťe sú tvoj najmenší problém pri tvojom vtákovi. Ešte vtákovi sa ani tak nebá, ale tých kliešťe sa seba volá viac. Vieš čo, ne, keby sa ti udusil. Áno, my sme riešili až potom. Šťave. To by sme riešili až potom, step by step, hej. Keď mi odúbel vták, potom sme riešili čo s tým. Goddammit, kál. Nemôžeš prebiehať všetko. Niečo ja na to namotivujeme. Uvidíš geniálnu dedinu. Ukážem ti potok, ukážem ti les. Teda potok, ukážem ti jazero, ukážem ti les. Ukážem ti kostol, ukážem ti futbalový štadión. Futbalový štadión, môžeme si zakopať, kál. Switch. Kál, ukážem ti futbalový štadión, si môžeme zakopať, čo ty na to povieš? What the fuck? No, čo ti to? Že ukážem ti futbalový štadión, môžeme si zakopať. Aj Borvi? Borvi dáme do brány a môžeme kúpať šupy. OK, znie to ako spáň motivácia. Čo ty na to povieš? Hej! No. Vovi postavíme do brány a budeme kopať jedenásky. Šupy. Šupy. No. Vidíš, že to ide. Oni to neboli. Mal by sa aj povedať, že chceš nový darček. Že chceme, aby išiel do brány a aby išiel chytať. Čo ty na to? To znie fajn. Jako ja to s tým botom ešte možno vyhrám. I have fucking luck. What the fuck is this server? Look on pings. No čo? Čo ti hovoril si tam? Že to je motivácia. Robiť darček. Alebo ja môžem ísť do brány tiež a môžem mi kopať čupy. Čo keď ti vybije zub? Aaaa, si myslíš, že som idiot? Ja na stále budem mieriť na teba a to ťa môže nasrať. Prečo? Tak budeš chytlať a nedáš gól, prečo ma to mal nasrať? Robím kopa čupy. A keby si ho nepoznal, si myslíš, že bojím nejaký šup? Neviem. Už som jedným raz vyrazil z nich. He? Ale bránka im mali mať práve, že... Jako? Že bránka im mali mať silný vrchťal vo futbale práve, že oni ho potrebujú. Ale ja som mu trafil... Tak do hlavy jednému a toho som nejako vydrtil a on tam iba ležal na zemi a chrčal.
Tak asi si mohla dať moc blízka, už to nebolo z 11 metrov. To bolo asi z 20, kámo. Z voleja. To je divné. Tí ľudia nemajú reflexy, alebo čo? Jako? Nemajú reflexy, to bol brankár? To bolo za hráčom. A bol to brankár? Mhm. Divné. Tak sa stáva z času na čas. Myslíš, že by som chrčal? Aj, ale ber to pozitívne, keď som chrčal, tak ti nič neurobím. Chrčím. Jako? Že keby som chrčal, sa zabavíš tiež, že ti stojí za to. Vieš. Vieš, chrčím a ty sa zabávaš. Keby si chrčal a náhodou umreš, to by bieda. No. Nastúpiš na trón. Potom by to si dal hento, vojvi do nosa. Á, vodu by si dal vojvi do nosa, no. Potom by ti už nestalo nič v ceste. Bol by sa druhý zrádiť. Ale ešte stále, je súdok, súdok by sa ti ešte bol postaviť do cesty, bacha. Zihlo by som mu pichol do brucha. By vypúčal. By som ho vylúskal aj pistáciu, vieš? Pochrmal. Súdok by ma mohol hento rozdrtiť. Ako? Čo? Keby sa šmykne ma brucho mi lúpne na tvár, alebo tak ma nejako hento dostane na zem, to už by som sa nepohol. To už by ma prikvačil so súdom. To by bol môj koniec. To by bolo, že Titov umrel, a kráľa pripúčil súd. Ale ja to ešte stále môžem prehrať toto. Zaujímavý deň. Ja. Ono to bude zaujímavý deň, vyhrali sme. Jako? Vyhrali sme, vyhral som s tým botom. Že ono to bude zaujímavý deň. Thank you.
Plán B, alebo B. Nikolo B! Tyto? Mhm. Toľko povinností, ak nájdeš lokáciu, som ti povedal. Stejno nájde lokáciu. Stejno nájde lokáciu. Stejno nedovajme s takými závažnými vecami. Od Stejno nechce, aby našiel lokáciu. Stejno nepatrí do klubu zasvetených. Mám prvý krok. Lover. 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 And now pushing lover. Behind. Jak si nadával? Či komu nadával? Čo ty tam? Jak tam nadávajú tí trvodi? Mne všetky som si mutal, sú to kopetie žumpa. Je to tam. Bojím, to si neviem. Šatra lepíče. One main 50. Left side, left side. One more main. City. One city, one east side. One long, one inside, one was mid. Ja neviem, neviem, ja to si neviem. To sa dal mi schátra, ale píče. Tak čo vidíme, sa partičko na 119 tisíc, dneska som vyhral 3 zápasy, 9 tisíc sa mi podarilo dať. 9 tisíc. Ja sa čudujem, že sa ešte lepí, ja som sa ešte neosprchoval, jasno. Kde sa osprchovať? Dneska? Každý deň sa osprchujem. Ale piču. Tak lebo cvičím, lepím sa kvôli tomu. Ti hovorím, že ja sa sprchujem, pokiaľ to cítim, koľko mi to vadí. Vieš, ale keď sa nelepím, keď mi nič nevadí na sebe, tak nemám dôvod sa sprchovať, rozumieš? To znamená, keby som necvičil, ja by som sa sprchoval možno tak raz za týždeň. Fakt ako. Lebo tam by som to necítil, tam sa nelepím proste, ja sa nepotím tak, rozumieš? To zase máme o tom istom, ale vieš, to sa ťažko vysvetľuje a to sa ťažko chápe, keď si nikdy nevidel takého človeka proste, ktorý neprodukuje ten pot tak ako, takže ale vie si to predstaviť asi približne. No jasné, ale to ide o ten pocit, rozumieš ma. No veď jasné, ale vieš, a keď ja mám pocit, keď mne nič na sebe nevadí, vieš, tak nemám dôvod robiť niečo, vieš. Verujem, verujem.
Ale to máš aj za šľúkaním, keď proste robíš to pre ten pocit. Hej. Keď si nič necítil, tak nešľúkaš. Presne tak. Kvôli tomu niečo cítiš, aby, bola ľudia, aby boli ľudia donútení šľúkať. To je celá pointa. Čiže vlastne sme dostali k záveru, že celý život je o pocitoch. Možno, že to je zmysel života. Cítiť sa šťastný. Nemyslíš ty to? No, áno, jasné. Však áno, jasné. Ako hovoríš, to je tá vec. Preto tučný súd hrá Dead by Daylight, lebo sa cíti pri tom šťastný. Takže sme to rozlúskli. Rýchlo. Rozlúskli sme to ako tabaku. Ale ty čo? Celý život je o pocitoch. Holy shit. Máš celkom biedu. Taky sme primitívne bytosti. Sú také pičné pocity. Ale čo sme sa bavili? Že si chceš dať partičku. Že si sa mal osprchovať. Aj tak nič nerobíš, až CS-ko, to by som úplne v pohode si lúpol. To znamená, osprchujem sa. Presvedčíme Warby, aby si dala Fortnite, aby sa mi zlepšila nálada. Čo nám nevíde. To znamená, nálada sa nezlepší. Poďme, aký je ďalej plán? Dať si partičku? Presvedčiť tu tučného súda, aby si nechal 8 lúskačiek dať do brucha, aby si s nami išiel dať kľude kofolu. Čo nám nevíde? Čo nám nevíde? Aký ďalší plán? Dať si partičku? Kúko, ale stiemna sa ti veľmi čudujem, zase mi tú istú chybu, čo vždy, ale musím spraviť, zase súdim asi teba podľa seba. Ale keby som bol ja na tvojom mieste, ja by som to zobral z veru, so všetkými 10 dní povedal by som si, ja im dokážem, že nie som sračka. Kľudne mi môže dať 8 bombičiek a ešte mu poviem, dá mi ďalších 8. Ale zase to som ja, no. Ja sa strašne čudujem s tehnom ináč v tomto. Že má neskutočnú šancu dokázať, že sa mýlim v ňom. A neurobí to. Lebo on si môže blísnuť sám sebe, on môže dokázať veľa ľuďom, že nie je taký idiot. A môže dokáže sa mýlim. Či naozaj je ten kápo. Či čo? Čo mu v tom bráni? Možno to, že naozaj je idiot. Možno stiehnuť tvoj mozog môže. Môže byť problém, tvoj mozog. Toto je tvoja neskutočná šanca stiehnuť. Šanca blísnúť si. Stiehno, potrebujem, aby si si blísol. God damn it, on tu už aj nie, ja sa bavím sám za sebou. No nič, jak to spravíme, dám si sprchu. Nice.
No, ale. Rozlišujem, aký máme plán. Dám si sprchu. Mohol by si nájsť tú lokalizáciu zatiaľ. To nenájdeš? Aký máme ďalší plán? To nie je také ťažké. Či to je to také ťažké? Nájsť to? No, ja som... ťažké zabiť sa? Ja som to mal do pol hodinky. Podľa mňa sa mi zdá. To je taká istá otázka, ako je ťažké zabiť sa, rozumieš ma? To nie je také isté. Nájsť lokalizáciu oveľa ľahšie. Ako pre koho? Ale ide o ten princíp, rozumieš ma? Aj zabiť sa je ľahké, stačí jeden šmach. Aj koniec. A tu stačí jedno pozorné mihnutie sa. Aj koniec. Tam sú tie princípy. Celý čas ma všetko otravuje a teraz keď potrebujem byť tu bol, tak tu nie je. Kde v Ríci zase je? Je 27. už sa blíži čas. Už je tu čas. Och. Ja som ináš tiež dosť lenivý, ty kokos. Alebo neviem, či to je lenivosť, alebo čo to je. Asi, ja neviem. Možno som len vyčerpaný, možno cvičenie, teplo a to všetko. Možno je to normálne, možno ľudská stavba je tak biedna, že keď toľko cvičím v tom teple, ťažký život aj celé, že som vyčerpaný, možno nie som lenivý, možno som naozaj vyčerpaný, kto vie. Ale vôbec sa mi nič nechce, kokos, vôbec. A to keď si predstavím, že mám ísť za kráľom, presvedčiť kráľa, potom na ďalší špak, ísť s kráľom do akcie. Ale potom, jak by si sa na tom zasmial. To je práve, ale toto je tá vec, že ten fun. Vieš, ten fun, keby som zbadal z tvojho dvonča, a ja mu tak poviem spokojne, keď tu kráľ, prišiel si pre svoj darček, pán Vonč. Vieš, ten šmak, aký by to automaticky dával, ale čo by zareagoval, čo by zareagoval? To si nespravil. Ty ma nepoznáš. Ja viem. Ty ma nepoznáš dosť dobre v tomto. Ja som veľký švak v týchto veciach. Ale ja si na čo poviem to nespravíš, ako potom, vieš, ja sa chcem nechať presvedčiť o tom, že to nespravíš, rozumieš ma? Aby potom, keď to spravíš, aby som mal z toho väčší šmak. Tak si vieš, ono, tam môže byť gigantická fan. Potom tá reakcia, že čo mi povie? Že čo mi povie, ako mu to ja vysvetlím ďalej? Vieš, tam môže nastať neskutočne veľa komických príhod. Neskutočne a potom dojdeš za mňa, no čo král, dobre bolo? A ja že, oh shit, man. Vieš, to je ďalší šmak. Ja viem, že by som bol taký krvavý a čeká, čo si má lesné jahody? Ale shit, man. Kámo by tak spokojne povedal, ale to je tá menštrácia, týto. Najlepšie, ešte na to na celu najlepšie. Že už poznám tieto situácie, ja to už poznám. Čokoľvek, čo si ja predstavím, akúkoľvek situáciu ja si nasimulujem, môže byť niekoľko desiatok, vždy je to úplne inak, ako som si nasimuloval. Ja som nikdy nedokážem nasimulovať to skutočne, aká príde. To je jak geniálne kindervajce. Že vlastne ty nevieš, čo príde. To je niečo ako adrenalinový šport. Áno, to je adrenalín. Ja už viem, prečo potom to bažím. To je adrenalín, jak svina. Lebo ja som to dlho nerobil, ja som vyšiel z formy. Ja som dlho nekomunikoval s ľuďmi, ja si neviem predstaviť, ako začnem rýpať do starej dvončovej alebo starého dvonča.
Je dosť možné, že tak budem len stáť, pozerať a poviem si, a ah, shit, títo sa dostal do prekernej situácie. Vieš, veď sa, ja už som z formy. Už... Nie som zabehaný, ako keď som... Behind. Už nie som zabehaný, ako keď som bol pred 10 rokmi. 15. Pred 10, povedzme. Koľko to bolo? Pred 10 rokmi som mal na hocie klumpáre. Otázka je, či som schopný vytiahnuť zo seba to, toho mladého Titova lumpa. Či sa mi to podarí. To si budem musieť asi nacvičiť. Asi nacvičiť vonom, v novom meste nad Váhom, či vytiahnem lumpa. Mohol by som dojsť za tvojim otcom a povedal by som. Pán Behu, tak čo? Dáme si tie kliky. To by si sa ale nemusel dostať do krásne, vieš. Ale to tiež nie je zlý nápad. Čiže máš viacero variant. V rukáve. Starý Behul môže uzemniť ešte skôr. To bol ver. Si zober, že ma totálne uzemnil starý Behul, že by som išiel s takým monoklom. A že by som odchádzal s dvoma monoklami, lebo ešte starý dvoži ma uzemnil. Si zober tu fan. Tak, ja som ti tak povedal, tak to je klasický Filipínec Tito. Oh. Ne, tak ja sa jediný snažím myslieť pozitívne. Lebo keďže ja budem myslieť negatívne, tak potom nakoniec nič z toho nebude. Taifa Classic. Cena 5,20 euro. To 10 euro. Čo sa deje od tam a naspäť? Moje mesto na dva. Dobre. To je dosť veľa. Či ne? Koľko? 5 eur tam, 5 eur naspäť. To je veľa? Dosť. Čo si čakal, že koľko to bude? O, 3. Aký je rozdiel medzi 3 a 5? 2 eur. A z nového mesta nad Váhom ide autobus? Aspoň? Mhm. Ten stojí tak 3,50 to mesta. Do obce? Mhm. Do obce, nie? To není obec. Ale mesto nad Váhom. Ale myslím, či je do krásna odtiaľ. Z nového mesta? Aha. Možno. Idem to pozrieť. Asi nie, do takej diery asi nejde. Keď ide z Nitry. Zajtra. To by bolo dobre, keby išiel. Ide! Fak, ale dá prestupovať, jasno, nejde. Nejde! Nejde do večera. Z Partizánskeho ide. V Partizánskom by sme mohli kúpiť nohavice. 28.32. Však si dal, že máš 28.32. Kde si ich dal? Čo 28.32? Si povedal, že máš to číslo nohavic. A čo? Si povedal, že máš to číslo nohavic. No ja sú dotrhané, také ti nedám. Už sú dotrhané, si povedal, že sú v pohode. Však boli, je tam diera. Kde je diera? Oh shit, kao. Ďalšia komplikácia. Nohavice. Fuck. Toto malo byť už vyriešené. Je tam diera. Je tam diera. No nič, veľmi ťažký, už sa to blíži, tá ťažká doba. No teraz to bolo fajn, lebo som vedel, že ešte je kopec času, teraz už není čas. Není čas, ja vôbec nesú pripravený. Na dobrú stranu si môže povedať, že na toto sa nikde nedá pripraviť. Lebo nikde nevieš, čo môže nastať. Proste zoberme to klasicky, to slovo.
budeme improvizovať. Budeme improvizovať v každej jednej situácii. Improvizácia. To znamená, keď počkám, kto mi otvorí, počkám, kto sa zjaví a poviem mu to, čo mi napadne v ten moment. No, napadne mi, že kráľ chce svoj darček. Čo mi napadlo? Ideme oslavovať kráľové narodeniny. Píče, ako to vychádza. 7. Uvedne z Dead by Daylight? Á, asi nie. Asi. Nevidím to pozitívne Dead by Daylight. Nejaký som vyšťavený, mal by som si dať sprchu a... Partizánske, Kriste. Partizánske nejaké väčšie mesto? Som na tuším ešte nebol. Znamená v podstate, aby som mohol dojsť za kráľom so šejkom, teoreticky. Hej. Teoreticky môžem dojsť za kráľom so šejkom. To sa dá. A potom uvidíme, čo ďalej. Dojdeme so šejkom, dáme zraz. Uvidíme, čo bude ďalej. Čiže ak to spravím v tejto zlej dobe. To je zlá doba teda? Je zlá doba, no. Tak pre mňa, pre teba, ne? Pre ty máš jednu z najlepších dôb. Drobe chce presvedča šúpať. Máš nový komp, Kerberu si. Matka od teba nedrví, aby si prestal drtiť, že ti vypne niečo. Máš matka dobu. Je už za mňa. Ty máš dobrú dobu. Mám veľmi dobrú dobu. Ty máš veľmi dobrú dobu, no. A ešte ja ti ju chcem zlepšiť pikoškami. Ty si jak siedlo v nebi. Máš šancu na darček. Ty kono. Ja by som s tebou bral to miesto. Normálne. Ja s tebou nie je. Ja viem. No nič, niekto by to bude musieť aj zafinancovať. Kde je stehno? Stehno by to mohol zafinancovať. Stehno, ty si aj tak tučný súd. Mohol by si mi zafinancovať výlety. To znamená... 10, 20... 50 eur stehno. 50 eur mi stačí a máš to zafinancované. Ako najblísne si aj tak ti tam 8 bombičiek. Ale... Konečne aspoň robíš niečo kvalitné. Stehno by ti živote nedal ani cent. Ešte stehno mi dal. Čo ti dal? Kedy si mi poslal drobásky. Poslal mi drobásky do neho. Hello? Sofo. What are you doing there? You and your... I already divorced you. Yeah, of course you divorced me, I know. You feel great about it, right?
Now you can be with your nasty, I don't. Yeah, you can. You can be with your nasty hentai lovers. How you feel? How you feel now? You feel great? What do you say? Now you are with your nasty hentai lovers. You feel great? No, I don't feel great. Then, that's okay. Wow. How about you? Wow, it's not my fault. So you're finally here. You're nasty hentai lover. What? You're nasty hentai lover. Yeah. You need to, you know, stop hanging with your favorite guy. Vigo is still alive, the Zombie King, right? Yeah, he is. Corny Blonde. Yeah, that guy just can't die. Too sad. Your voice cutting. Yeah, that's good because it's Discord, it's not working properly. So of course I'm cutting. Well, I can't hear everything and I can hear someone talking with you. Is he a cappuccino? Cappuccino, yes, that's the guy. It's cappuccino. You know cappuccino? Tak my sme hovorili ako salamander alebo tak nejako, nie? Snake? What was your name, Snake? Snake? What was your name? So for the snake, it was not the snake, it was something else. Hovorili sme Snake. What was your name, Sofo? Tak my hovorili... My name is Sofo. Sofa? No. And Sofo? No, something else. I can't remember now. Is she? Sofa má prezivku. It's something like a snake, snail, what was it? Jaštie. Wizard. Nah. What was the name for Sofa? Okay, have you decided to come to my server? No. Jaštie. You are doing Why not? You are doing nasty things with your hentai boys. I don't like your hentai boys. My mama rada? No, not true. I can go there and smash them hard. Show them the true rage. You don't want that. Takže ja som ten hentai boy, alebo čo? Ty si hentai boy. Ono má hentai boy. Ja idem takého hentai boya. Cappuccino the hentai boy. Okay. How is your workout going? Good. Hard. Can I see? No. You can't. So it means it's not good. It's good, but you can't see. Come on. It's not that easy. You are not doing anything to, like, be cool so far. What are you doing? You're just hentai with your hentai boys. You can't take a fucking plane. You can't do anything. You can't take a boat. It's not funny. You take a plane and I show you how the workout is going, okay? We got a deal? How about sending me a picture? Je to ten prepeličí Sofo, ten jašter Sofo. Podranný jašter Sofo. Cappuccino is singing the Sofo song. The glorious Sofa song. You know, if you are for something, you should play Monopoly with us. You are still hanging with your hentai boys. Your fat asses guys. Fat ass guys. You don't talk to me. Of course I don't talk to you. You don't want to take a fucking plane. Like, since I divorced you. Yeah, and you divorced me. Now you divorced me and you're like, why are you not talking to me? Of course I'm not talking to you. Divorced I love you me. So far. I love you so. You see, Cappuccino is your big fan. Yeah. But your name was different. Ja mám rád svojho jaštera. Je to moja jašterica, Sofo? Cappuccino on Skyping. Cappuccino is Skyping.
Cappuccino on Skype. Ne, cappuccino is skyping. Cappuccino! The cappuccino! Can tell him to come to Discord. Who, cappuccino? What the fuck, he's close. Behind. Cappuccino is playing Counter-Strike. So... he's doing his best. Tell him to come to Discord. Yeah, Counter-Strike, you know, it's good. Jašterica? Jašterica, yeah, but... Jašter, yeah, it was something, it was not a snake, Sofu was not the snake, but something else, I can't remember now. Snake, Sofu... Jašter, Wizard, yeah? Lizard! Lizard! Lizard, there we go, no Wizard, Lizard. Lizard, Sofu the Lizard. You're the lizard, man. Lizard. Yeah, the lizard. Oh, we got it finally. So for the lizard, God bless. Yeah. No, I pissed on you, Sofa. You need to take a plane. I'm not talking to you now. I'm real pissed on you because you're just refusing to take a plane and hang with us. You need to learn how to hang with us. You need to tell your mom, I'm taking a plane, I'm going to hang out with the boys. I'm a big girl. You're a big girl, right? I'm four. You need to hang with big boys then, okay? I'm because four. You're a big girl. Hang with big boys. Okay, so far. I show you how the progress is going so far, okay? Okay. And you take a fucking plane, okay? Johnny progress. I can't hear you. Yeah, you never take a plane. God, you're so annoying. You're so pissed. I can't hear you. You're the worst pisser ever. Like, I mean, ever. Forever. Nemáme rada, Sofo? Yeah, Sofo is cappuccino lover, of course. Máme rada, či nemá? Sofu, you're a cappuccino lover? Co? Sofu, cappuccino lover? Many. No cappuccino lover? Však sa pýtam do piče. Sofu? Are you cappuccino lover? Yeah. Oh, yes. She is. Tak sa jo pýtaj, že či je to. Čo? Že som mal národky, že či si môžem zalízať. Okay. Cappuccino got birthday and he wants your jelly. What's the name? I don't know. You know what jelly is? Cappuccino like no. Lizard pussy. You don't know what jelly is, huh? Jelly? Jelly. Jelly, jelly. Co si o tom myslí? Yeah. You know what jelly is? Jelly is the gel. Is it jelly? Jelly. Is it jelly? Jelly. Turkey jelly. Turkey jelly. Sofa is from Turkey, huh? Or jelly is jealous? No. Regnol. This is how the progress is going. Wait, let me think about this for a minute. I need to get a translation there. And I show you what jelly is. The thing is, cappuccino wants your... Ticho, ticho, ticho! Už viem, aké môžeš hovoriť? Jelly, yeah, it's jelly. It's literally jelly. It's also sweet meat. Sweet meat. Sweet meat. So, Cappuccino want your sweet meat. You know what that is? Yeah, this is progress. Are you sure? You know what sweet meat is or jelly? Fish. Look, jelly or sweet meat. You know what that is?
Yeah, I know it. So tell me. Dajme jej napovedu, smrdíte jak rybacina. He's telling the stink, that jelly is stinking like a fish. Is jelly stinking like a fish? Now Sofo is not herself. So Sofo, you want to give cappuccino your jelly? No. No. No, you don't? Or no, it's not stinking like a fish? Now I'm confused. No, it's not stinking like a fish. It's not stinking like a fish? It's stinking like water then. Well, you can just, you can just, you know what can you do? You can just put your head down and smell it. And then you can say it's smelling like, I don't know, flowers. Stop talking about it. That's your excuse. Stop talking about that. Why? It's a great topic. You love great topics. Well, you are pissing. You are a bad girl. You divorced me. You are pissing me. What the fuck you think you deserve? You deserve the worst. So are you ready to take a plane? No. Please. This is not the last round. Please. Well, I divorced you because you were causing problems. I'm causing problems. What? Yeah, you were causing problems. What problems? Without any reason, so what? I divorced you. What problems? I'm a good guy. No, you are not. You were causing problems with me. Jesus. So tell me what problems. Yeah. I want to you just... You were ignoring my messages as well. What your messages? You're not writing anything. You're just silent type. I'm not ignoring anything. You're not writing. You're hanging with your hentai voice. You're actually cheating. Yeah, I was you are cheating to you with and your you were ignoring me. No, you are cheating with your fat boys because you like fat boys. You know who is fat? You know who is fat? Randall. Randall is fat. Randall is a fat guy. You're cheating with Randall too. You're cheating with Randall too, right? And I'm causing problems, right? You're cheating with Randall. You're cheating with Vigo. You're cheating with hentai boys. You are non-stop playing games with your hentai boys. And you are telling me I'm not responding to your messages. Now you are really a piss steak. Now you pošli do piče, a pomoš ti dať im to rondu. Randall is on the Twitch. Randall is asking you if... Teraz sa budeš ti akože baviť po anglicky hodinu, alebo ako? Neviem. Ale ja idem preč, keď ona. Cappuccino is telling you he wants your jelly again. I guess no jelly. So I think I take a shower. No čo cappuccino? Sofo už stichla. Už sa odmieta s nami baviť. Čo je čo? Sofo is what? Sofo is silent type. Thank you, Sofo. Thank you, Sofo. Randall is saying hi. You know Randall? Kral, konečne máme zábavu. Mal by si nasadnúť na loď. Big fun. Alebo vystúpiť. Nie. Nasadnúť na loď. Potrebujeme trochu zlepšiť náladu. Potrebujeme priviesť na lepšie myšlienky. So for how the workout is going? No nič, opustil nás. Vieš čo to znamená? Kál. Že by som si mal dať sprchu asi. A ty by si mal konečne zmobilizovať. No tak na sprchu. To spravím.
Čo? Why you didn't ask about the reason why I divorced you? No, čo ti to? Because you are cheating with hentai boys. No. You like fan? I even invited you to my server. I'm not talking to you on your server because you are cheating there with fucking hentai boys. With fat hentai boys like Randall. Are they hentai boys? Sofo má nejaký hentai bojov, podvádzam a tam s ním a potom sa čuduje, že som nasrdený. Well, it's just you don't trust me. Of course I don't trust you. Come on. Yeah, you don't trust me. I'm not cheating on you with hentai boy. Tak kaď na ňu, je to iba posraný Sofo. Posratý ešter. Takých ešterov ti nájdeme 10. Za 10 minút. It's just the lizard. So for the lizard, alright? No, we are just the stubborn one. Randall is asking you if you got some voice changer, if you are changing your voice. Yeah, so for... Why? So, why? Why? To je otázka. Prečo ste, no? To si tiež pýtam. Ale fajn. Aspoň sa nasereme na sofa. Sofa the lizard. We are very unhappy with you. Stop calling me lizard. No, I call you lizard because you deserve it. So, I'm not the one causing troubles. You are the one causing troubles. You're like a chipmunk. Well, you're like a chipmunk. Randall is telling you you're like a chipmunk. You know Randall, the big guy. Are you saying you are monkey? No, Randall is saying to you that you are monkey. Pervert monkey? Chipmunk, yeah, you sound like a chipmunk. And you are pervert monkey. I'm not pervert monkey. God damn it again, this shit. So, how are your hentai boys doing? And I am dead vampire. How are your hentai boys doing? Everything good? You're having a nice time with your hentai boys? You know, you understand it's a mistake. It's a huge mistake you are doing. You rejected to talk to me as well. In Skype and in Discord. See how bad you are? Yeah. I'm a truly a bad guy. I completely forget about it. About what? How yeah, good? Yeah, you rejected to talk to me. Many times. I do that, huh? Yes, because you're cheating with hentai boys. What the fuck I can do? You're playing non-stop your soul. Hentai boys. You are playing Soul Worker. And Randall is telling you you are too old. How old are you? Randall don't like you. You are too old. Môžeš už prestať. Konečne niekto, kto ma dokáže nasrať. Pomaly viac ako král. To je taká dobrá. No ale tak nie moc. Close. Skoro. Veď celý káma dokáže násať najviac. Ja už to nejaký ten piatok poznám. Dobre, ale počúvaj, mohol by si ju zrušiť? No, prečo by som to robil? Keď sa gove násajú na ňu? To nebaví. A však Sofu už je silent type, takže tichosti. No tak ideme zahrať to v ten Fortnite, či nie? Vôľmi viazne. Ako si môžeš zahrať Fortnite, keď vôľmi viazne?
Ja si na sprchu asi. Ja si na sprchu a ty zatiaľ relaxuj na jedce alebo niečo. Ináčo sa prelomiť lady. Ináčo sa prelomiť lady. Napísať Vorvy, lámem lady. Ako sme na to s tým Fortniteom. To už ťa stalo veľmi veľa, na to nemáš. Toľko nemáš. Čo toľko nemám? Ale že to by ťa stalo strašne veľa, toľko nemáš. Čo toľko nemám? Ja aj peniaze myslíš? No nie, proste platbu. Jahaj? Koľko je liga by to stálo? Čo? Koľko je liga by to stálo? že báme sa o tej správnej mene. Koľko partičiek? Ja neviem. 10 výher som mňal. Holy fucker, to môže byť aj 100 partičiek. Čo? To je aj 100 partičiek, ty koňo. Ty hovoríš, že na to nemáš. To je, ako mám na to, a to je slušná suma. To je slušná suma. To by mal... Za takú sumu by som možno, že aj... Počúvaj, za takú sumu by som možno, že aj Trenčanky napísal. Ty kokos. Alebo ešte lepšie. Dám ti heslo od môjho Facebooku a môžeš aj ty napísať. Čo by som také napísal, aby to zmenilo prerad, ty kokos. Niečo masívne, nejaké úžasné, ako som chcem ísť do parku. Aká jedinečná, takú jedinečnú som ešte v živote nevidel. A jej oči žiaria ako konvalinky, jej oči žiaria ako konvalinky v lete. Zavri dvere. Je to tu, toto vylejo. Víš, tu už neprídeš. Tak už neprídeš. Zamkne, keď tu budem. Dobačoval. Počúvaj, každých ty kokos hodinu to je, už mi leze na nervy. Ja to tam vylejem, keď dojde. Práve, že ja to vylejem, že sa to nepáči. Ako trochu mi to zmenilo nálaz. Trochu sa mi zlepšil, ako... To je také optické. To sú len také... Malé záblesky, že
Za chvíľu si zaspomením, aká je to bieda. Kúka, Aldo mňa drtí, ste ho nechce cvičiť. Ne, nechce sa ani sprchovať ísť. Dobre však, ale môžem by si namyslel vorviť, tak čo ako na tom s tým Fortniteom? Ako nechcem za to moc platiť, to je pre veľa platiček. Ale aj ty si na Discorde, teba to automaticky hlási na Discord? Aha. Odmýšľam, že by som si mal stiahnuť tú aplikáciu znova. Ale Discord stále nefunguje, Sofo vraví, že sekám, takže... Aj keď mal... Ale akože hento... Neviem, či to není prima lacina na to napísať, neviem to dať ti moje heslo a napísať trenčanky iba 10 výhier. 10 výhier? Prima lacina? 10 výhier, neviem. Prima lacina? Však ja to ani neperiem pre Kristove rádia, ty hovieš, že je to prima lacina, ty hovieš, že sa to mal zobrať, hej? S potenciály 100 hier s kráľom, vieš, čo to so mňa môže spraviť? Vieš, čo môže so mňa spraviť jedna trenčanka? No práve, že ty by si veľa, že dobre dopadol. Také no, veci, ktoré by si mi napísal, ona by ťa začala žrať. Mali by si no, geniálnu jasný. Rodinu, deti, obskakovala ba ťa, pozerala by si s ňou seriály. Ty by si geniálne dopadol a chudák by som bol slepý od nervov. Ty dobre vieš, ako by som dopadol. Tak nehraj formu, dobre? Nehraj to na mňa tvoje rolády. To sú len dohady. Ale ty si povedal, že tvoje dohady či nikdy si večer nevyšli. Mne, to neznamená, že nevidú tebe. Dobre, vieš, že systém má chce nasrať. Ja by som sa ani vôbec nečudoval, keby si kráľ začal znažívať s nejakou šušou, ktorá by robila všetko pre neho. To sa nestane. No, systém má chce nasrať. Prečo by to nerobil? Ale je pravda, keby som to nebol, tak by to bolo lepšie. Kokos, že prijímala cena z tých 100 hier. Mne sa nedá ani vormy predsvičiť, aby išiel na Fortnite. Mne sa nedá ani vormy predsvičiť absolútne na nič. Presvedčenie by ťa stalo 5 výhier. Ty kokos, ako ty si naozaj myslíš, že toto sa oplatí, toto je výhodný trade? Ja som nehovoril, že je to výhodný trade. To je ponuka. 5 výhier, to môže byť 50 hier. Môže. Nehovorím, že nie. Ale proste to je ponuka, rozumieš? Čo si čakal, ľahké trady? Výhodné, aspoň výhodné, rovnako výhodné pre obidve strany, aspoň alebo niečo. To sú ceny 5 hier Vorvy, 10 hier Trenčanka, 7 hier hociaká šuška z mojho Facebooku. Môžeme napísať hociaká šuška z tvojho Facebooku za 7 výhier, e? Áno. Ja som už iba idiot, že o tom vôbec uvažujem. Lebo ja si myslím, že to oplatí, ale sa to vysoko neoplatí. Lebo potom by si potom sa budem snažiť vyhrať a viem, aké nervy mi to robí, keď sa snažím za každú cenu vyhrať a aj tak to nedáme. To sú ceny ty to, rozumieš? Mena je neúprosná. Kráľovská mena je neúprosná. To je zapovedané kráľovská mena, ty koňo. No ja som si dostal šokovaný. Čo tak hovoríš na to, že keď presvedčíš Vorby na jednu partičku Fortniteu, alebo keď presvedčíš Vorby na Fortnite, tak si s tebou dáme jednu výhru. Jedna výhra môže znamenať 10 hier. To môže byť 10 hier. 3. Dve výhry, ak presvedčíš Vorby na Fortnite. Vyššie už nejdem ani za bol. Môžeš sa nechať porozmýšľať. Ten trade aj tak není bohviečo, ale čo ja by som kvôli Vorby neurobil? Piče.
Dobre, dve výhry vo Fortnite, dve výhry v LoLku, jedna výhra vo Fortnite. Počkaj, výhra vo Fortnite to môže trvať do nekonečna. To musí skončiť prvý. Ha? To sa nám nepodarí ani do Vianoc. My hráme Fortnite. To je doba. Čo som to dožil? Čo som to dožil? Dneska som vyhral všetko v Monopolu aspoň. Normálne už mám problém. Už mám aj ja problém pozitívne rozmýšľať. A ja potrebujem pozitívne rozmýšľať. Už sa blíži vlastne čas dať si. Ináč ten Levron je oveľa horšie chutí ako Mutant, ty kokos. Ja keď som si dal prvý deň Levrona, tak som myslel, že sa povracať z neho. Som ho natlačil. Už teraz som si na neho ako tak zvykol. Už teraz to nie je až také zlé, ale prvýkrát, keď som prešiel z Mutanta na Levrona, ty koňo, hovorím si, tak toto je strašne zlé. Potom som si povedal, že to nemá chutiť. Počkaj, takže v podstate Levrona cvičuje niečo ako žele. Ono to nemá chutiť. Počkaj, že ono to nemá chutiť. Ono to nemá chutiť, iba výsledky majú byť. Fajn. Čo robíš? Hľadám sa s Osufom. Počuli sme skončili? Ja, že Levan zle chutí. Veľmi zle chutí. Scénu aspoň tedy si mal povedať pikočky, je to ten idiot? Neviem, či to je. Steno, máš si povedať nejaké píkočky, ako bačia s ženami. A na čo ma tým otravuješ? Kto ťa otravuje, král? Boha, furt mi sem lozia všetci. Ja, to je geniálne, toto mi trochu zlepšie na Luky, tam lozia, ty sa rozčuleš na tom, no. Ináč, že ty máš jednu partičku zadarmo, keď nájdeš lokáciu. To je stále ufach. Stále platí. A než lokáciu, môžeme to rozbehnúť. Presvedčíš vorby na Fortnite, máš dve výhry. Ja som to nezobral. Ja viem, že nie, bo hovorím, že to je stále to môže zobrať. Ty vieš, že to nezobral. Však to je úplne easy. Dve vo Fortnite, jedna vo Fortnite a dve v LoLku, to beriem. Ako chceš, aby sme skončili prvý. To je moja cena. Nemusíš hrať so mnou, ty musíš vyhrať. To ja čo presvedčím vo mi sám. Good luck. Si ti pripomeniem, Karol. Čo? Kde je do nového mesta, aký si čučo. Čučo? Čučo. No nič, tak aspoň Monopoly si poďme dať popri fachu. Zatiaľ, kým nájdeme nejaké riešenia. V podstate ono je to diskusia. Diskusia na dlhé lakte, potom je nájsť prieniky. Pokiaľ nájdeš prieniky, tak sa nikam nepohneme. Alebo keby si bol čo k čomu,
tak by si našiel v kráse nejakú spojku. Nejakú ženu alebo nejakého truda. Nejakú spojku, ktorá by nás privítala ako pánov. Čo ty na to? Dá si Monopoly? Ja? No. Keď presvedčíš Warby, aby si dala Monopoly. Ak mám presvedčiť Warby. Warby je najťažší kaliber, aký som kedy v živote videl. A tomu som videl šeličo. Ale Warby... No Miška, tak ty zatiaľ dohodí tie veci, ja sa idem dýkadiť a osprchovať, dobre? Ty zatiaľ vybal veci, keď pekne by to bolo všetko už na poriadku. Máš 10 minút na to, aby si vybavil, čo treba. A bolo by dobre, keby si presvedčil aj stehna, aby začal cvičiť. Baby. Ale nie, ale aj malé, má také zbierať tie fany.
No čo, Karel, ako to vyzerá? Povedal ses niečo? Karel? Karel, povedal ses niečo vybaviť? Ťažko. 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 No nič, Karl nie len, že nič nebavil, ale Karl to ani nevie. Okay. We got there. Great stuff. What? Ale to mutne.
Hvala Pavlko, je ono čo? Majem ti jedan príbeh. Ono pozni príbeh, lepšiu mi náladu. To bolo ešte... Keď na Silvestre, keď sme boli s kamarátmi na chate, proste bola tam jedna blbá strajera, vieš? A ona mala krámy. No. A je to pohádali do tej chate, ale ona je proste taká jednoduchšieho súdka, išla sa udobriť. Ale povedal, že jedine udobrenie je, že proste, že keď si s ním zalúska tabak, vieš. No. Ale že v ich izbe spal jej brat, tak išli vedľa do izby kamarátovi a lúskali tabak, lenže ona popri tom mala ešte menštruáciu a všetky veci a to, čo tam mal, mu celé zalúskala od krvi. A akurát, keď lúskali, tak v tú ranu tam zbehol ten chalanisko a strašne bol nasratý. Akože hlbšiu pointu to nemá, ale vieš, tá predstava toho, že proste sa s niekým pohádá, si nasratý, máš pravdu, ale len skrz toho, že ja neviem, ani nie, že nechceš do toho človeka prísť, ale že proste ja neviem, neviem, čo ju donútilo k tomu, aby uznala, že on mal pravdu, keď nemal, a proste za ním došla a ešte ho aj prosila a ešte mu dala aj zalúskať, keď mala krámy. Je to také zjednoduchšieho súdka? Čo si o tom myslíš? Tak ono, nie je to až také, lebo ty keď máš týkať menštruáciu, ty nekrvácaš, nekrvácaš non-stop, to znamená, on sa spoliehal na to okno. Rozumieš, lebo ty môžeš mať okno, lebo ten krvácaš non-stop. Že to vyjde, že sa trafí do toho blindspotu kedy. Netrafil sa do toho blindspotu. Áno, nejde o ten blindspot, ide o to, že ty máš pravdu. Rozumieš, čo ty chcem povedať. Máš pravdu, vieš ako to bolo, čučo ti tvrdí opak a ty ešte za ním dolezeš a aj keď nechceš lúskať, tak mu dáš lúskanicu. Stehno by to kvitoval tieto veci. Dosť. A ty sa kvituješ? Vieš, ja som náročnejší. Myslím, že lúskanie je pre menej náročných ľudí, ja som dosť náročný, ako čakám oveľa viac, no. Ináč ty si vedel, že Arya Stark je pornoherečka? Arya Stark? Aha. Nie. Tá malá? Či kto je tá mladá? Tá malá nemôže byť pornoherečka. Je? Ako si na to došiel? Tak bolo to vyhľadné jej video. Ukáž. Pošli ho. Tá malá?
si povedal, že pôjde na takúto dráhu za Luska? Známa zo svojho jeho teóny tvrdí, že je frustrovaná z nešťastnej osudu svoje role. Čo? Však ona aj nevyzerá bohvie ako masné. Kto povedal, že je masné? Diálo, ja to tak konštatujem. No čo? No ahoj, našiel som geniálny seriál. Našiel som geniálny seriál, si tam ty, ja a stehno. Ty kokos, sa docikáš, keď to uvidíš. Ty oj, sa docikáš. Teda nemám sa docikať, lebo nemôžem mi ocikať poste, ale... Došúvaš sa ti, oj. Došúvaš sa. To je geniálny seriál. To keď som videl, že keď som videl nejakú prvú časť alebo už dve, som si povedal, no nič, toto musím si pozrieť s kámo. Toto kámo musí vidieť. No dobre, ako asi sa vlastne vyvíja futbal? Nebol som tu týždeň. Nejaké semifinále, štvrťfinále. Ako na tom je? Zvenci obsadili inkasovi na strednom čase, obsadili v skupine dokonca posledné štvrté miesto. Nemci obsadili posledné štvrté miesto. Áno? Toto mu moc nedali potom. Víťaznou skupiny sa stalo Švédsku. Král, si tu ešte čo nediskutuješ? Však Nemci majstri takto zlíhali, hovoríš? Král. Aj Korejská republika porazila Nemecko a dostali 2 góly na strednom čase, sa ako mohlo stať? Čchej, ono. Messi sa našiel, ešte nikto sa tak netešil. Mal by si tipovať, Kál. Mal by si ešte niečo natipovať. Kál. Kál, ty čo sa spozeraš tam? Kál, ty bobor. Ale dobre. Aspoň keď nehovorí, tak je pijanko. Ako si tam bol, Avrona? No a ty to? Mhm. 20 minút posledných a ide spať. 20 minút posledných a ide spať? To je nejaká hádanka? Nie, 20 minút a ide spať.
Zajtra ideš ráno do roboty? Mhm. A tieto ráno sú nápad. Daj nespať. Ako vieš, že to je posledný dvetelný skrávo? Nemci to pekne dorúbali. Nemci skončili posledný v skupine. Skončili. Koľko za keď si spomeniem, že mňa čaká cvičenie za chvíľu, vôbec sa mi nechce. Koľko za chvíľu zase cvičiť. A že ty si optimista. Tak to tak na teraz dolie a jedy ide spať. Súdok sa vyteší vo svojom Dead by Daylight. A čo ja? Ukáži ti moje tikety, ktoré mi ušli. Aj ty tiket, mám si povedať, že Nemecko prehrá. Ukáži ti moje tikety. Keby si povedal, že prehrá Nemecko, tam museli masný kurz. Počkajte, čo sa ti poslal? Neviem. Čo ti poslal môj účet celý, nie? Ne, nedá sa mi tam nahlásiť. A čo, otvára ti to volá čo, alebo tak? Otváram to stránku, ale chce to odo mňa heslo. Ale... A ten tiket si videl? Nevidím tam žiadny tiket. Ale shit. Kále jeho tikety. Píče, to ti neodvorí. Kali tikety, mal si povedať... Píče, podať, čo je? Mal si povedať, že Nemecko prehrá. Už si videl ten komentár? Ten komentár, aký Pigo dal Warby? To ti ukážem. Nevidel. Ukážem ti to. Až. To je dlhý komentár. Čiže, kde ho napísal? Ukážem mi to ty pravčiak. Ty vypasej na tvár. Pigo sa vždy vie blísnuť. Pigo sa vždy vie blísnuť. A ja nie? Tak, ale Pigo dáva tvrdšie záblisky, si pozri. Si pozri ten odkaz. Pigo do tvrdého zahľúskal. Vždy. Vidíš to? Čo ja viem. Moc? Takéto reči sa mi neventujú. Ale z tej fotky som sa skoro nalakal, to musím uznať. Kde odišiel ten tučný súd? Ja zase nastala bieda. Nič sa nezvedelo za týždeň, no? Čo? Že nič sa nezvedelo za týždeň. Prečo? Šerif ADC. Nazdar šerif ADC. Bol taká bieda, ako keď som odchádzal. Prečo tá? What the fuck? Prečo mám u Warby na jej fotke srdiečko? Máš, ja som na to strašne smial, keď som to videl.
Tu s tým som, tu s tým som. Ne? Ja, keď som, ja som to videl, áno. Ja som to zvadal, som nebol smiať, lebo viem, že som sa nesmiel. A keď som to videl, že ja kráľ, je tu na srdiečku. What the fuck? Ty si nové na srdiečku k jednej fotke. A kedy? Ja neviem. To si musel byť nové lávený. No to si dal k tej psovej. Ok, že som to zmazal teraz, ale neviem kedy. A kedy to sa možné? Bolo tam srdiečko, no ja som to videl. Ja som bol taký zmanipulovaný. Ja som to videl, no. Ale ty kur, ty si nové, ale ty si nové praskol srdiečko. To je. To sú ako, ja som síce masivé návormy, ale toto som ani ja neurobil, chlape. Je to to možné? Toto som to ani ja neurobil. A to muselo byť dávno. Však to bolo minulý rok v lete. To mi nejde do hlavy, nie som ju nehackoval na celý. Ty si nepamätáš ten moment, keď si dala k fotke srdiečko? No, práve že nie. Ale to ku mne ani nejde. Že ja som to tiež divil, ja som to tiež zbadal, neviem, pár dní dozadu. Prečo to nespomenul? Bolo pár dní dozadu, to bolo minulý týždeň, keď som pracoval. Keď som ticho, to máš najedopiče. Tak ticho som si pozeral, že kto tam čo komentoval, pozerám behu srdiečko. A tak ticho si pozerám, že divné. Divné. Že divné, veľmi divné. Behu nedal srdiečko na fotku. Divné. To vôbec ho napadlo. Veľmi zvláštne. Jak to mohol dokázať? A ešte si to aj nepamätá nakoniec. Ako si to teraz našiel? Kam odišiel? Čo? Ako si teraz našiel to srdiečko? Maja, keď som videl tú pripečenú fotku, ktorú si mi teraz poslal, tak som sa kúkol na vodový profil. No. A našiel si srdiečko? A každú fotku je tam... Komentuje Martina Srnková. Ja som si aj Srnkovú pozrel, oni si navzájom to komentujú. Ja som si pozrel Srnkovú a Srnkovej vorby dala kedy také nádherná. Srnková je veľká komička. Vorby dáva Srnkovej, že je nádherná, oni si tak spolu bačujú. Myslíš, že mi to funguje? Ona Srnka. Možno by som to mal skúsiť aj ja. Čo? Mne by si mal napísať. Mal by som vyskúšať, možno to je to správna cesta trochu, dať ten správny koment na tie fotky, možno získavaš kredit. Srdiečko, holy fuck. Srdiečko. Počkaj. Ty si poslal Lovi srdiečko na fotku, dobre? Čiže ja som bol jebaný v mozgu, ja to neviem. Ale čo to možné do piče? Sme sa ty spať zas. Ešte len prídeš. Idiot. Za chvíľu sa dozvieme, že Trenčaka tam má srdiečko. Mal by som to pozrieť, že tam ide. Mal by som pozrieť drobca. Neposledať drobcovi srdiečka. Ty koňo. Koňo. A si zobral, že aké som to zbadal, si zobral, ako som ja trpel. Lebo ja som to zbadal 2-3 dní dozadu, ja som musel byť ticho. Som nemohol ani smiať, ani nič robiť. Víš, ak som to sebe dusil? Ten smiech, ten huronský smiech, ty kokos. Som to zbadal, že až... Tá Srnková vyzerá taká, že šúpe každý týždeň s dvoma trudmi. Srnková vyzerá ako drobec. Totálny drobec. Ty konec, tak ty drobec. Je to drobec? A ne? Ja neviem, nepoznam si. Pozri si Srnkovú a drobca. Podobajú sa čo tie dva? Konec. Srnková, to je dobré meno. Každý deň pozrieť Srnkovú? Srnková. Ako sa volá? Anna, Eliška, Zuzana? Martina? Martina. Á, Martina. Ja snažil som je tako prvá a jedinú.
Ona tu prvý koment, tu prvý koment od Warby o akási beautiful. Ďalšia fotka. No akási mi pekná. Holy shit. Leonka si najkrajšia. Arabela, ohláska. Skadiaľ berieš toľko lásky. Papulka moja. Nádherná, pekná fotka, láska. Stalkerka moja. Papulka moja. Tinuška odpadávam. Nádherná si. Toto nepotrebuje komentár, ale tak si ho tam jebla, lebo si piča. Kráska. Minus 5 pod cukňou, ale však fajn. Minus 5 pod cukňou. Super kráska. Opakuje sa, ale musím. Si ty riadna mačka. Krásna, moja lasa, krásna. Krásna mačka. Jeba, Martinka, krásna si. Je strašne krásna si. Najkrajšie dievča. Dúfam, že keď mi Mateo zanesie do... Čo? Kráska si strašne. Moja krásna. Dúfam, že keď mi Mateo donesie domov frajerku, tak bude vyzerať ako ty. Arabela. Hey, čo? Arabela. To je. Máš tu koment. To nie je tvoja láska, Domino, ale moja. To určite. To si len ty myslíš. Wow. Práš smajlíci. Wow. Minus 5 pod cukňou, ale však fajn. Čo to bolo znamená? Neviem, čo to bolo znamená minus 5 pod cukňou. Asi, že bola zima? Asi, že bola zima. Si zove také zamrznuté žele. Myslíš, že Srková má takú mentalitu ako drobec? Krásna mačka. Kráska najkrajšia, jeba. Tak seš môj. Král, ty je to väčšie za srdiečko. Aj Maťa. Ej, Maťa, jeba. Krásna Maťa, moja láska, krásna Maťa. Naša krásna Maťa. Moja modelka najkrajšia, moja malá morská panna, no to je... Toto? Moja malá morská panna? To je isto. Shit. Skôr morský červ, ty kokot. Ja sa pri týchto ľuďoch cítim ako, že neviem dávať komplimenty normálne. Srdiečko moje dokonalé. Lúska tierka moja nádherná. Tá Srnková je populárna. Myslíš, že tiež obec krát? Myslíš, že tiež z tej istej obce? Toto čo má znamenať? Čo? Jaká jebania? Simona, ďakujem. Nemáš za čo, láska. Krásna si, ďakujem. Nemá za Marta, čo. Taká si mi pekná. Srdiečko, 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 srdiečko. Nádherná, srdiečko, srdiečko. Wow. Angelička moja. Ďakujem, Stelka, moc. Ešte koľko x si to zmeníš? Už toto bolo naposledy. Krásna. Princeznička moja. Z každej strany si kráska, užívaj. Z každej strany. Strašne sprostá. Ty čo? Zajtra ťa dojdeme pozrieť s Tomkom. Zajtra ideme preč na lodi. Smutný smajlík. Potom môžete sobotu. Smajlík, ktorý si líže po podfúzi. Ďakujem, usmievavý smajlík, vaša srdiečko, smajlík z pusinku. Pri týchto ľuďoch sa naozaj cítim ako, že neviem dávať komplimenty. Moje, že som na svete kokotov. Ale to nie je novinka, to je pohoda. Ospravedlňujem ich. Nič, idem si pozrieť ďalšie. Moja kráska, dobre som poradila. Škoda, že sa tá fotka nedá lajknúť viac rázy. Mati, ty si poklad. Mohol by si jej poslať friend request. Ďakujem, Dodo.
Bábika moja, ty si moja. Pinuška odpadala, krásna si. Peri, ďakujem moc, Simonka. Smilík. Pôsob, že friend request. Ďakujem len tebe. Za jednu výhru. Za jednu výhru pošleš friend request? Aha. Neviem, či sa mi to oplatí. Čakaj, si niečo občas urobil z dobrého srdca. Upravne povedané. Komik. Ja ešte len budem komik, keď ťa navštívim. To dúfam. A ja? Včera sa si mluvila ze spaní. Pošli ti svoj progres. Keď sa zahľadíš do detailov z fotky z 10. a z fotky z 26. tak tam vidíš tam trochu rozdiel. Ne moc, ale trochu. Kapucín gentleman. Kapucín gentleman. Ne, tak to bol. Tak ty si veľký gentleman. Mohli si je pozvať Frank Equest, že to som ja, gentleman. Za jednu výhru. Čo tak dať skúšobnú jazdu? Neviem ti to. Nesmáme učiteľ, ne? Nesmením. Každý si zaslúži skúšobnú testovaciu jazdu. Veľmi dobre vieš, že mám zlé obdobie, drem biedu, ťažko to zvor vyjde, nie je to medlíza. Čo keby si mi trochu pomazal? A? OK. Nie za jednu výhru, za tri hry. A nie, vráť sa naspäť za jednu výhru. Som chcel povedať, že to je ešte horšie. Jedna výhra to môže byť hneď prvý zápas. Trochu dupnem na plyn a vyhráme. To je pohoda. Tri hry. To je horšie. OK. Však práve preto som to vrátil na to. Víš, taký som dobrá. No. Srnková, ty koňo. Srnková. Kto má akú mentalitu Srnková? Ja viem. A ty si vždy negatívny, myslí pozitívne. Ja som realista. Čo keď je to čistá, nevinná duša? Tak potom si održím veci, ja. To by si spravil? Mhm. Asi nebude čistá, nevinná duša, čo? Asi nie. On another love, another love. Nemôžeme súdiť podľa vzhľadu. Keď ten vzhľad tak veľa napovedal o tom človeku. To je piči, že? Stále malá šanca, že sa môže miliť a že budeš bez vajec. Čo by ti v konečnom dôsledku bodlo? Možno by si predstav posielať srdiečka. Mohol by si poslať srdiečko alebo nejaký koment. Niekomu, to je jedno. Nebudem vyberaviť, dobre? Hociaký srdiečko, hociakej žene. Môže aj matke. Čo? Vynechal by som matku. Hociaké srdiečko, hociakej žene. Srdiečko žene? Aha. Prečo? Hoci aké. Za jednu hru. Testovacia jazda. By mala byť zadarmo prvá. Za dve hry a môžeš si vybrať, ktorú chceš. Ach. To je troška doba.
To si neoplatí. To je veľmi ťažká doba. Kokos, ale drobec aj pikošky. A nemusela lúskať, myslíš, že naozaj lúskala? Da. No, drobec. Ty koňo. A potom, že mám depresiu. Keď takto to funguje. Ja si idem dať Lavrona. Thank you.
Počkuj, už keď sme pri tom, Drobec nemá nejaké masné komenty? Drobec. Plesnivá. Nemá nejaké komenty? Nejaké dobré komenty, myslím. Keď už driem tú biedu. Je v prdeli, ako jediný driem biedu. Už je také ideál, som matka drtila, teraz už je to slabé, už len otec dojde do izby, ale to už nemá tú silu. Ale matku si nemal tak odvahu tak sprnúť ako otca. Matka ti nakladá. Idem pozrieť Drobca, či nemá tiež nejaké dobré komenty. Najlepšia cesta, ako nájsť Drobca, je v prvom rade nájsť si Behula. A teraz to príde. Mne sa snívalo so Suchančíkovou a Vorvy bratom dneska. Dneska som mal sne Vorvy brata. A Suchančíková tam bola tiež. Takže týmto to pendluje. Áno, Huňová ma declinela moju žiadosť. Takže tam sa mi declinela moju žiadosť. Takže tam sa mi neukazuje na oči. Tá ma nasrala úplne masívne. Tak to je moje hodne. Ja by som tú Huňu tak sprdal, neboj sa, keby som uvidel som. Chcete mi to vypadať? Tak by dostala po frku. Prečo? Lebo správni, rozumní ľudia dávajú šancu. Ale ty ju nerozumieš. Ona vie, ale ona je proste strašne handlivá. Neuveriteľne. Ona proste s nikým. Mňa moju žiadosť pridala až po 4 roky. Rozumieš. Ona je taká proste... Taký chudiatko. Ona je strašne taká... Ja neviem, ako by som to povedal, ale... Strašne milá. Je ju strašne teda. A to, ja viem, že ty to zase bereš podľa seba, ale nemôžeš to tak brať, vieš. No, ona je strašne dobrá dievča. To mi ver. To v málo čo mi ver, ale toto mi ver. Na to by som stadil svoje večer. Martin Jimmy Čonka. To je kto? To vyzerá ako tukan. Poznáš Martina Jimmyho Čonku? Kde? Neviem, ale... Ja. Ale cvičí. To je fajn. Lukáš, a táto nemá nejaké dobré komenty. Ne. Lukáš, pozriem, či si nedal srdiečko niekde. Nedal. Jediné srdiečko tu má od koho, neukazuje mi to. Nejaké srdiečko, Drobec, plesník. Si plesník. Ako ale plesník není až také echo, keď ju pozerám takto. No. Pozri sa, aký tučný nos má. On má tučnejší nos ako ja, oveľa. Možno to je tým, že ja nemám tučný nos. Ale pozri sa, aký tučný nos má na tejto fotke, pozri, ti pošlem. Plesník ako, neviem. Na to, ako si o sebe myslí, ako svoj plesník, ale... Pozri sa, keď si pozrieš ten nos. Mi nehovor, že on má väčší, ty kokos, má brutálny nos. To je masívny. Ty koľa. Čiže neviem, nejde žiadna extrastrela, myslíš si o sebe, že je to polárny expres. No ale toto. Toto. Ja viem, nie je ešte taká pekná. Toto sú tie veci. Ani nežiadam nejako, akože normálna baba, ako nevyzerá zle v realite, to by som klamal. Však jasno, že nevyzerá zle, lebo hovoríš, že to nie je žiadne echo. Nie. Každé to srdiečko. Je tu Behul niekde?
Uhrik jej dal, Gadže jej dal, Olešova jej dala Gašparova. A nie je tu Behlu. Poči Behlu, čo tak trošku srdiečo drobcovi lupnúť na nejaké tie fotky. To by pre teba znamenalo veľmi drahú kúpu. A ja ti do toho chceš ísť. Nej som si istý. Tak mohlo by si lupnúť srdiečko aspoň Huňovi. To nie je až také zlé. Trochu by sa začervenala, hambila a možno dnesko by to ocenil. Tri výhry. A ideme na to. Znova zopakujem. Aby si sa mal ty dobre, ja mám platiť. To nemá zmysel, lebo ty by si mal dobre. By si si s Huňom bačoval a aby som dral biedu, ako to klasicky. To ale všetci to vieme, aj ty to vieš, že sa toho bojíš. Ty sa normálne bojíš byť spokojný. Sranda. Lebo cena za spokojnosť je veľmi vysoká. Tak ja som načas treba zaplatiť. Sranda, ak sa vy ľudia bojíte spokojnosti. Ja sa aspoň tak nebojím ako vy. Ja idem do každej trempélie. Ako ja za chvíľu povie, no preto si ako si na tom. Ja? Tak ale ja platím. Ja platím za tieto veci, rozumiem. Ja nechcem platiť. Ne, ako... Áno, chcel by som trenčanku. Ale zase je to ďalšia prekerná vec. Moja lenivosť. Mi sa za ňu nechce dochádzať. Čiže nemusíš tam dochádzať. Dojde za ňou raz za 2 týždne. Stačí. Keď si moc často zložený. Je matka a moja matka sú moc dobré kamaráty. Ináč toto mi hra dokáže. Ja na to sa čakám. Moja matka ide robiť k jej matke do roboty. Budú spolu bačovať. Takže možno bola čo vymyslia. A myslíš? No moja matka ma chce s ňou dať veľce dokopy. Hej, hej. Prečo? No, bol na nikoho nemá. Akože aj kamarátov, aj takto. Taký Titov v ženskom, hovoríš, že taký Titov v ženskom tele? Ale ľudí, keď neberú takto pre nesú, to ide. Taký Titov v ženskom tele? Škoda, že som to ja tak nevidel. Škoda, že ja to tak nevidím, ale spolieha sa na tvoj úsudok. Keby bolo na mne, tak by som aj značne vynadal. Môžeš veriť. Ty dobre vieš, že je tu stále veľká šanca, že je to iba obyčajná mývalka, že ja sa dokonale klamem. A toto je fakt, že posledné dievča, úplne posledné, ktoré si myslím, že je fakt, že normálne, dobré, úprimné a proste má srdce na správnom mieste. Ak ma toto dievča sklame, tak môj život je bezcenný. Vidíš, to isté si myslíme o Warby. Máme niečo spoločné. No, ja nemôžem riskovať túto vec. Víš, ja sa nebojím riskovať, ber si príklad zo mňa. Hitman. Lenže o Warby už aspoň čo to vieš, ja o drobcovi neviem ani prd maslový. To je pravda. A mal by si sa opýtať, či šúpala s niekým. Ona by mi na to neodpovedala ani neodpísala. Ona je veľmi slušná dievča, ktorá nenadáva, nepoužíva žiadne proste upozle slova ani nič podobné. Ja by som dal ruku do ohňa za to, že si ešte nikdy nedotila rukou. Ale toto by stalo za to vyskúšať to. Lebo pokiaľ nemáš pravdu, tak by bola dobrá do partie. Bola by dobrá do partie. Pokiaľ mám pravdu. Wow, každopádne mňa neodpísala. Má celkom masnú vetu, ktorú by mala oceňovať, takže... Ale pokiaľ nemám pravdu. A to, že neodpísala na masnú vec kvôli niečomu? To by veľmi zlý týždeň pre mňa. Ona v podstate, keď hovorí, že je tak masívne hamblila,
Keď tak hovoríš, že tak masívne hamblivá. Že ešte aj neodpíše niekomu, koho nepozná. Viac hamblivá ako ja. Dvojnásobne. Minimálne. Ha. Divné. Že sa s tebou bavila. Nemôže byť až taký zle. Niekde sa sa neopavila, kedy? No niekde, že si stretol v obchode alebo nejak tak, že ste hodili reč, ne? Nie. Nie? Nie. Si sa nikdy s ňou nebavil? Nie. Shit, tak potom ktorá to bola, tak si potom s nejakou inou mýli. A ty sa s ňou nikdy nebavil. Ale prídala to do priateľov. Ale ty si ani že napísal. Nie. Dobre, ale ako chceš o nej niečo zistiť, lebo ty mi hovoríš, že o Overvi ako tak niečo viem. Áno, no s ňou ako tak komunikujem. Ako chceš niečo ako tak vedieť o Huňovi, keď sa nekomunikuješ? Ale tebe ju pridelil systém. A to je pravda. Mne Huňu systém nepridelil. Ja som si ju musel pridať a nájsť. To je pravda. Že čo keď systém není stotožnený s ňou? So, čo len za ten týždeň si ju nenapísal? Som čakal, že dojdem a ty už sa tak pochlapíš. Napísal som Huňovi. Pohoda. To neznamená, že keď systém nepridelil, že... Vieme, či nepridelil. To... Veď sa len, ty si ju nepridal, ale nenašiel len tak. Matka ti ju dolúskla, pokiaľ sa nemýlim. He? Hej, je tak? Matka ti ju dolúskla. Nie, ona bývala proste v tom čižiaku ako ja a jej matka, moja matka sa nejako spoznali, začali sa baviť a teraz moja matka má ísť robiť to jej roboty od augusta. No. Od septembra. No. No, a matka ma podnútila, aby som jej napísal. No vidíš. Ona ma donútila vlastne, aby som si ju pridal. No vidíš, tak to bola matka. Čo keď boss využíva tvoju matku na tieto proste, veci? Lebo proste buď mi klamala, alebo ma nalákala na to, že sa jej páči, vieš? No dobre. To znamená, nebolo to tak, že ty si ju našiel. Mohol len systém využiť tvoju matku, aby si napísal Huňovi. Teoreticky stále je tam šanca, že ju pridelil systém, stále je tam šanca. Ne? Lebo to nie je, že ty si ju našiel, ty si nenašiel. Matka ti ju dohodila. Niekomu ju nedohodila, lebo v živote som si ju nekomunikoval. Ale matka ti písala, aby si ju pridal, nie? Alebo nejak tak to bolo. V hrubom zrne. A nakázala. No, matka ti nakázala, no. Mohla by ti ešte nakázať, aby si ju napísal. A ty by si povedal, čo za to? Nemám ničo povedať. To strašný dôvod. Čo najhoršie sa môže stať? Pre najhoršie zistiť, že je to bieda, uvidíš realitu. Ale stále sa ti to oplatí. Ne, ten zisk, risk sa oplatí. Lebo ak naozaj hovoríš, že je taká, tak máš slušné šance. Neoplatí sa to ty to. Jakže nie? Šitka. Lebo keď zistí to, čo... Duchu si tajne myslí. Tak sme skončili. Ukáž. A nevyzerá na to. Ukáž, ešte ja si ju pozriem. Pozri, fotí sa tak divne, v takej divnej baranici. Tak ustrachane. Podľa mňa, tie šiance sú dobré. Ale tam sú tie fotky, ktoré má vyzerať, týka, že to je 5 rokov dozadu. Ona vyzerá úplne inak teraz. Cicuška, krásna si. Počkaj, jedna hodinné komenty. Cicuška ju tam. Cicuška. Čo sú tie komenty? Krásna si, I like it. Víš, ja tomu to odpísala, že thanks. To znamená... Čo ja viem? To je také neutrálne. Ale idiotovi Čermakovi odpíše, že thanks. Jako? Černochovi, Nana, Kvaku a Framemu. Kto? Kde?
No tuto, čo zvozujeme fotky, na tej baranici drží si lista. Nejaký Nana Kwaku Afrane napísal, I like it, a ona thanks. Nana nemôže byť ešte taká hamblivá. Ja to neviem. Jakže nie, nájdi si tú fotku, toto, počkaj, pošlem ti. Keď odpíše Černokový thanks, aj nemohol odpísať thanks. Čokoľvek. A jak sa volá Nana? Nana Kwaku Afrane. Ale nemám ho priateľa. Tak to som aj nepovedal, to som aj neočakal, že bude mať priateľa. A napriek tomu mu odpísala. Či tento by bol zase erotika, ja. No a na Kwaku a Afrane. Vyzerá otázky na Kwaku. Nejaký buzerán, preto mu odpísala. Kačko, to ešte mám. Wow, you look nice. Onej komentuje dosť veľa fotiek na Kwaku a Afrane. Tie komenty si ty nevieš zmazať? Vieš, nie? Vieš si komenty zmazať? Či nevieš? Dobre, ja som na geniálny koment fotke v horvi na toho psa a už tam nie je. Ale on tam asi nie je kvôli tomu, že ma zablokoval, ale asi vtedy zmizne aj ten koment zatiaľ. Pokiaľ teda nevieš komenty mazať, čo ja viem, či vieš komenty mazať, idem to pozrieť na sebe. Je zmazať nejaký koment, nejaké fotke. Ale vieš mazať komenty, jasné. Jasné, že vieš. Takže Vormi vymazala môj koment, alebo sa jej zmazal, keď ma zablokoval. Kokos. Na tvoje názor. Proste, to je prvotredná šupa. A nikto ma nepresvedčí o parku. No dobre, tak potom, čo tomu nedáš šancu? Lebo si neverím. No čo si neveríš? Ty to proste, ja to sebe nemám. Rozumieš ma? Tak to teda potrebujeme vložiť. Ako vajce... Ale vajce. Ako vajce do košíka. Však je len napíšeš normálnu neutrálnu vec, niečo ako... No, nazdá huňo, keď máš obľúbené jedlo. Tak to už nie je. Daj mi TeamViewer, to vybavím za teba. Tak je napíšeš na zdroj huňa. Vím, že ty prídeš za mňu, ale ja za tebou. Si sa rád, že by sa nám sa nás zahúňal. Bol by to veľmi toho. Kadef. Nás zahúňal. Tak ja napíšem... Nazdar Naty. Naty je lepšie. Naty je fajn. A nie nazdar, ale ahoj. Ok, napíšem ahoj Naty, aké máš obľúbené jedlo? To je debilné hneď ako prvé. Najprv by som napísal iba ahoj na ty, proste. Ale vieš, tam musí byť nejaký zámer. Ja im musím písať s nejakým zámerom. Nie len tak. Chcem tam zámer. Ak mi nájdeš dobrý zámer, tak ja... Zámer je zistiť, či je to kvalitný šok. Nie, nie, aby to nevyhnelo tak, že ju idem baliť. Alebo že idem proste, aby to nebolo okaté. To je problém. Na čo by si potreboval reálne ženu? Na čo by si s ňou vôbec komunikoval? Na čo by si komunikoval s nejakou ženou, keby som nechcel zbaliť? Veš? To zvyky. To je úloha pre teba. Však to nikto nerobí. Každý, keď komunikuje s nejakou ženou, tak ju chce zbaliť. To sa nerobí. Či? Ty komunikuješ s nejakou ženou iba tak, že naozaj? Aby to nevyznelo, že ju chcem baliť, aj, ale aby to vyznelo, že som proste kamarátky, že proste som osamelý, alebo také niečo na ten štýl, vieš, že proste chcem mať kamaráta.
Tie fotky sú novšie za ako staré, plus minusko. Až ten nové fotka nedáva? Neviem, prečo ma takto trápiš, proste. Lebo treba napísať. Ale ja to nedokážem. Ale čo by si nedokázal? No aj nájde niečo neutrálne, ktoré nevyznie, že ju chceš baliť. Ja na to neviem. No mane, tak je napíšeš normálny fakt, že názda, neviem, nemôžeš použiť názda, než použiješ kvôli klasické ahoj. No. Napíše, že... No. Ti sa s tebou jede poprechádzať. Poprechádzať sa. Napíše, že fakty, že no. Ahoj, to som ja, Lukinko. Lukinko môže byť niekomu, že napísať čokoľvek iné. A že... Môže napísať niečo prevratné. No? Ale to, je, to niečo prevratné ty napísať nedokáže, lebo to je moc silná káva. Ty by si mal napísať niečo v tom štýle, keď to bude z tvojho hľadiska, ako to ty vidíš. Že ja sa tak empaticky cítim do teba, čo by som napísal na tvojom mieste. Mhm. No, na tvojom mieste by som napísal... V podstate to nie je ťažké pre mňa sa vcítiť, ja som v tej pozícii, takže to je pohoda. Takže čo by som napísal, bože... Shit. Shit by som nenapísal, ale za chvíľu to mám. A to je moc komplexné, a najhoršie na to, že ti vymyslím komplexnú vetu, ktorú ty aj tak nenapíšeš. Počujeme. Ale ja sa ti vysvetli pojedu. Ale môžeš ju napísať ty. To je pravda, to je pravda, to je pravda. No, ty by si napísal niečo v tom zmysle, že... Že... Ako by som to vysvetlil, to by to ak je jednoduchá mývalka, ako by to pochopil, ale v tom zmysle, že ju považuje za strašne dobrú a inteligentnú osobnosť, ktorú nevidíš často a preto by si chcel s ňou stráviť nejaký čas. Áno. No. Ne? To znamená niečo v tomto zmysle. A už to stačí len vyformulovať. Počkaj, keď som napísal niečo také podobné, čo som aj napísal, ukáž. Nie, vieš, ako sa dohodneme? Ty to. No. Že ja idem teraz tak a ty na tým môžeš uvažovať. Ak to bude dobré, tak ja ti sľubujem, že zajtra to môžeš napísať. OK? Takže ja mám drieť, zatiaľ čo ty budeš spať. Áno. OK. To znamená ako fajn deal. OK, áno. Názdor, názdor. No nič. Takže ja idem drieť na to, aby král mohol, aby som mohol niečo prevratné napísať na miesto kráľa. Fajn.